Vážené poslankyne, vážení poslanci, vítam vás na zasadnutí obecného zastupiteľstva. Skôr ako prejdeme zasadnutiu, prečítame program dnešného zasadnutia. Je to otvorenie zasadnutia, schválenie programu zasadnutia, určenie zapisovateľa a overovateľov zápisnice, voľba návrhovej komisie, bod 3 kontrola plnenia uznesení, bod 4 správa o kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce za rok 2024, bod 5 správy o činnosti jednotlivých komisí obecného zastupiteľstva za rok 2024, bod 6 interpelácie poslancov, bod 7 rozpočtové opatrenie číslo 3 z roku 2025, bod 8 protest prokurátora, bod 9 všeobecné záväzné nariadenie obce číslo 1/2025 o podmienkach umiestňovania volebných plagátov na území obce Litovská Teplička. 10. bod začatie procesu zmeny územného plánu obce, dodatok číslo 4. Bod 11 rôzne. Tam budeme mať doplnenie členov komisie výstavbe životného prostredia a druhej komisie, úprava nájmu lekárne, nájom nebytových priestorov a poskytovanie služieb spojených s ich užívaním základná umelecká škola Štrba, nájom balíkomat GLS, predaj pozemkom Ľuboslav Koreň s manželkou, predaj pozemkov Marek Púška, Nikolás Púška a nákup pozemkov Edo Púška a spol. Program bol vyvesený podľa zásad a zákona. Budeme teda hlasovať o programe dnešného zasadnutia. Kto je za tento program? Marušín, Smolarová, Vernárec, Jaroslav Geci, Mezovská, Vernárec, Jaroslav Geci, Kondula, Bachleda, Štrbková, Peter Geci. Ďakujem. Máte nejaké doplnenie dnešného bodu rokovania? Ak nie sú, prejdeme teda k schváleniu programu zasadnutia, určeniu zapisovateľa, overovateľov zápisnice a voľba návrhovej komisie, čiže za zapisovateľku určujem Martinu Milanovú, za overovateľov určujem Patrika Bachledu a Mariana Kondulu a do návrhovej komisie navrhujem Petra Geciho a Anu Štrbkovú. Kto je za tento návrh? Marušín, Mezovská, Vernárec, Jaroslav Geci, Kondula, Bachleda, Štrbková, Peter Geci. Ďakujem. Ďalší bod rokovania je kontrola plnenia uznesení. Poprosím kontrolu obce. Kontrola o plnení uznesení. Pán starosta, pani poslankyne, pani poslanci prítomní v zmysle ustanovenia paragrafu 18f odsek 1 písmeno A a paragraf 18d o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov a podľa plánu kontrolnej činnosti na prvý polrok 2025 predkladám správu o vykonaných kontrolách k 31.2025. Čiže prvá kontrola bola kontrola plnenia uznesení. Máte v tabulkovom prehľade, boli od 1.1. 2 zasadnutia, prijalo sa 19 uznesení, 8 sa zobralo na vedomie, 8 sa schválilo, 2 sa volilo a v jednom sa konštatovalo. V ďalšej tabulke máme prehľad o plnení prijatých uznesení podľa počtu prijatých uznesení a podľa toho, ako sa plnili. Čiže z 19 uznesení sa splnilo 15, 4 ostali v plnení. Pristavím sa pri dotaze z komisie, ktorý vlastne pri uznesení 8 a 9 sa pozastavili s tým, že nevideli v tom, že by boli splnené. Vysvetlím, prečo sú splnené. Vy ste uznesením číslo 8 schválili zámer a spôsob prevodu vlastne neosobitného zreteľa, to je prvý je učebňa, čiže to je nájom, čiže ste schvaľovali vlastne spôsob nájmu a to znamená, že to je prvý krok. Druhým krokom je vyvesenie na úradnej tabuli minimálne 15 dní a ďalej v ďalšom slede je uznesenie o samotnom schválení nájmu, ktorý je už záväzné trojpätinovou väčšinou. To znamená, že ako náhle uznesenie o zámere a spôsobe je zverejnené a následne zaradené do rokovania zastupiteľstva, tak ako je to v dnešnom rokovaní, je zaradený do rokovania bod 11 rôzne.
znamená, že bolo splnené, pretože už to ďalšie uznesenie, ktoré príjmete, sa bude dosledovať až do vlastne zverejnenia nájomnej zmluvy a začatia nájmu. Takisto, čo sa týka tých procesných uznesení, ktoré máme ako návrhová komisia overovatelia, tie ako náhle je podpísaná zápisnica, tak vlastne sú de facto splnené, lebo tam v tej zápisnice sú podpisy tých overovateľov, zapisovateľov a návrhovej komisii. Takže z toho titulu vlastne sú uznesenia splnené, preto ja vám tam aj píšem, že na základe čoho považujem toto uznesenie za splnené. Tak do budúcnosti je to tak, že zámer a spôsob je zaradením do programu vlastne splnený. Ďakujem. Takže vlastne ostali tie 4 plnení, ktoré máte podrobne rozpísané. Ďalšou kontrolou bola kontrola dotácií za rok 2024, kde vlastne v prehľade vidíte, že sme vlastne rozhodli sme o 20 000 eur v priebehu roku 2014 a vyčerpalo sa 19 000. Tam vlastne jedna organizácia Šport. Infinity Sport. Áno, Infinity Sport Team neorganizoval akciu a tým pádom vlastne tieto prostriedky neboli použité, takže ostali vlastne na účte obci. Čo sa týka vlastne týchto plnení, situácia v dotáciách, zúčtovanie sa zlepšila oproti ostatným rokom. Samozrejme boli nejaké menšie nedostatky ako nedoloženie účtovného dokladu, nepochopenie, že výpis z účtu je tým účtovným dokladom a nie príkaz na vyplatenie tých peňazí z účtu. Takže toto bolo následne doplnené a kontrola bola uzatvorená správou. Ďalšou povinnou kontrolou je kontrola na základe zákona 137 z roku 2023, ktorou vlastne hlavný kontrolór má vykonať za predchádzajúci kalendárny rok kontrolu prevodov nehnuteľného majetku obce, ktorého všeobecná hodnota majetku prevýšila 20 000 eur, a to do 60 dní od uplynutia kalendárneho roka. Obec zverejní výsledky tejto kontroly do 30 dní po predložení správy o výsledkoch kontroly obecnému zastupiteľstvu na svojej úradnej tabuli na webovom sídle obce, ako má obec riadené. To znamená, že obec Liptovská Teplica v roku 2024 nerealizovala prevod nehnuteľného majetku, ktorého všeobecná hodnota majetku by prevýšila 20 000, tak z toho titulu vlastne bola spísaná správa o vykonanej kontrole. Len upozorňujem, že je potrebné potom zverejniť na webe túto správu v zmysle zákona. Čiže záverom odporúčam zrieť správu o vykonaných kontrolách k 31.3.2025 na vedomie. Ďakujem. Ďakujem. Otváram rozprávu k tomuto dorovania. Ak máte nejaké otázky na pána kontrolóra. Pán Vernárec. Tu by som sa chcel opýtať pána hlavného kontrolóra uznesením číslo 8 1/2025. Pán kontrolór hovoril, že to uznesenie je splnené. Áno. Nie som si istý, či je splnené, pretože to uznesenie je podľa mňa chybné. Lebo v tom uznesení nie je zadefinované, komu chceme vlastne prenajať tie priestory. Keď si to spolu prečítame, tak prenajímateľom je Základná škola Teplička a nájomcom by mala byť Základná umelecká škola, ulica Hlavná, 143/40. Znamená, že tu úplne chýba označenie obce a asi každý si tam môže domyslieť, čo chce. Na Slovensku máme 3000 obcí a predpokladám, že my sme to chceli prenajať nejakej konkrétnej obci. Ale tomu uzneseniu to chýba. Takže teraz neviem, ja som tu nováčik, ale podľa mňa to uznesenie nie je platné. Ale čo je problém? Lebo základná škola s materskou školou Štefana Náhalku a základná umelecká škola ulica Hlavná a chýba ako bez Štrba. No a to tam chýba, tak podľa mňa ten nájomca nie je zadefinovaný a tým pádom to uznesenie nie je platné. Ale takto je tam formálna chyba, že tam nie je doplnená obec Štrba, pretože v dôvodovej správe na zastupiteľstve vlastne tento materiál, ktorý bol, tak tam to predložené bolo. Aj sa rokovalo o tom, že Štrba. Ale keď v uznesení odhlasujeme, v zápisnici takisto nie je tá obec označená, ani na kamere označená. Pán kontrolór, som si to pozrel dneska,
lebo som to dneska na to prišiel, tak podľa mňa to uznesenie nie je platné. No nie, ale ak poviete, že je platné, ja to budem rešpektovať, ale na 101% to uznesenie nie je platné. Neviem, čo si o tom myslia ostatní poslanci, nech povedia svoj názor. Alebo pán prednostka. Ja teraz nemám tu ten materiál, lebo my sme vlastne dávali aj, zverejňovali sme ten zámer a je aj dosť, neviem, či v tom zverejnení zámeru bolo uvedené obec Štrba, alebo nebola uvedená obec Štrba. Ale čo sa týka nejakého schvaľovania, tak dá sa schvaľovať dvojkolovo a dá sa schvaľovať aj jednokolovo. Dvojkolovo je tak, že sa prvo schváli zámer a potom sa schvaľuje samotný prevod a jednokolovo sa dá schváliť aj zámer, aj prevod naraz. My teraz schvaľujeme už samotný prevod a v tomto uznesení je uvedené komplet všetko. Takže mám za to, že keď schváli sa teraz toto komplet všetko, tak je to zákonné a je to v poriadku. Ešte idem sa pozrieť a preverím, ako to bolo, čo sa týka zverejnenia. Ešte nevyhneme sa tomu, že to musíme 15 dní predtým... Ja práve o tom idem, že idem sa pozrieť na to zverejnenie, jak to bolo zverejnené, jak to bolo napísané v tom zverejnení. Lebo pre budúcnosť je dôležité, ako povedal pán poslanec, aby to bolo naozaj exaktne presne. Len pravím, že vlastne nikto nepochyboval z poslancov na minulom rokovaní, že sa jedná o Štrbu. V žiadosti, kde bolo, tak bola vlastne žiadosť písaná, ktorú odôvodňovala aj základná škola, materskou školou, kde vlastne bolo písané, s kým sa to vlastne týka, alebo komu sa týka nájom. Ja to hovorím preto, lebo to uznesenie je záväzné a v tom uznesení tam to mesto nie je uvedené. Takto, prvé uznesenie nie je záväzné. Rozhodujete v tom druhom trojpätinovou väčšinou a to je rozhodujúce. Ale ten zámer musí byť zverejnený 15 dní predtým, alebo koľko, hej? A tam to uznesenie by malo byť tiež, myslím, kompletné. Dobre, aby sme nestracali čas, ešte som chcel jednu vec. Takto ja len faktickú poznámku, že nikde nie je definícia, ako vlastne majú byť tvorené uznesenia v samospráve. Je na vás zastupiteľstve, ako sa rozhodnete a ako ich vlastne tvoríte, lebo každá obec má svoj štýl príjmania tých uznesení. Dobre, môžeme sa dohodnúť na tom, že tam malo byť uvedené Štrba, hej? No, môžeme sa dohodnúť na tom, že budeme schváľovať dneska tieto veci, ktoré súvisia s základnou mestskou školou Štrba. Dobre, aby sme nestracali čas ešte k tým uzneseniam, aby som si to ujasnil už navždy. Keď zverejňujeme uznesenia, tak stáva sa vo veľa prípadoch, že to uznesenie sa odvoláva na nejakú prílohu. No a tie prílohy nezverejňujeme vôbec. Čo si myslím, že takisto nie je správne, lebo to uznesenie potom stráca informačnú hodnotu. Keď zverejníme iba uznesenie a nezverejníme prílohu, ktorá to uznesenie popisuje, tak v podstate podľa mňa to uznesenie nie je zverejnené. Nejaký konkrétnejší prípad, lebo neviem, čo by mal byť tá príloha. Napríklad. Minulý rok sme, no ja som tu nebol, ale obecné zastupiteľstvo sa dohodlo, že sa navýšia odmeny poslancov. Uznesenie hovorí, že sa navyšujú odmeny. Nehovorí, o koľko sa navyšujú odmeny, alebo ako sa navyšujú. Takisto v zápisnici to nie je uvedené a nie je to ani na kamere. Čiže občan nemá absolútne žiadnu šancu zistiť, ako sme si zvýšili odmeny. Pokiaľ viem, nezvyšovala sa žiadna odmeny. Bola debata, ale nezvyšovala sa nič. Na 100% sa zvyšovali odmeny v júni 2024. Pani poslankyňa Hanka to navrhla a zvýšili sa odmeny poslancov. To bol len taký príklad. Ja len faktickú poznámku, že máte zásady o odmeňovaní poslancov a cez to sa vlastne upravujú odmeny poslancov. Áno, ale ja hovorím, že to uznesenie je také, že nedáva žiadnu informačnú hodnotu. Číslo, neviete číslo? Poviem, no. 35/4/2024. No ale tých uznesení je viac. Čiže takých, ktoré sa odvolávajú na prílohu a tú prílohu nezverejňujeme. Takže chcem sa opýtať, je to tak správne, že to nezverejňujeme, alebo to nie je správne? Podľa mňa je to nesprávne. Že ja vždycky hovorím, že uznesenie má znieť s tým, že súčasťou uznesenia je príloha a očíslovaná, aby nedošlo k zámene tej, ktorá vlastne je. Že je súčasťou uznesenia. A v tom prípade sa vlastne zverejňuje. Tak, ale my ich nezverejňujeme.
A máme napísané, že je súčasťou uznesenia? Áno. A nemyslím si, že napríklad Tak je veľa takých súčasťou. uznesení, ktoré sa odvolávajú na prílohy. Bereme na vedomie, že podľa tvojho názoru je to tak, my to ešte preveríme, ale ak nie je súčasťou, tak nie je písané, že súčasťou. Príloha je. Sú veľa vecí, uznesení, nemá sa čo strácať, uznesenie v zápisnici vo všetkých je aj uznesenie s prílohami so všetkým, ktoré majú byť. To, čo sa zverejňuje, nezverejňuje, to je, ako povedal, každá samospráva si určitým spôsobom niektoré veci koriguje alebo nekoriguje, tak ako mu uzná za vhodné podľa potreby, ale maximálna informovanosť pre občana je, a ak je niečo nejasné, samozrejme každý občan má právo sa tu dotatovať, či to, alebo to, lebo keby sme dali uznesenia všetkým, tak to aj tá úradná tabuľa, ktorá máme takú, ako máme, nepovieme to všetko, čo tam je, mali by sme tam desiatky, ale samozrejme vždycky je možné sa k tomu dostať iným spôsobom. Na webe sa zverejňujú a bežne to obce robia, hej, a my to nerobíme. Takže možno na budúce tam kontrolu povie, či to bude... Bežne to obce nerobia, lebo mám skúsenosti iné a nerobia ani toľko, koľko vieme my, zase troška komunikačne vieme. Jasne, niekde trafíš, kde je dobre, niekde trafíš, tam nie je dobre. Ale vrejme, je to názor, bereme, budeme s tým pracovať, podľa toho ďalšie budeme pracovať. Vrátime sa ku tému prvú deseniu, čiže tu poprosím teda prednosta, ako bolo vlastne zverejnené. Takže zverejnené to bolo 24.1. Ja to prečítam celé, bolo to zverejnené na stránke obce na úradnej tabuli. Obec Liptovská Teplička zverejňuje zámer prevodu nehnuteľného majetku nájmom v súlade s paragrafom 9AA odsek 2 písmeno E zákona číslo 138 z roku 1991 zbierky o majetku obci v znení neskorších predpisov z dôvodu hodného osobitného zreteľa. Predmetom nájmu je časť nehnuteľnosti vo vlastníctve obce Liptovská Teplička v spoluvlastníckom podiele 1.1, nachádzajúca sa v katastrálnom území Liptovská Teplička na pozemku KNC parcelné číslo 346, druh pozemku zastávané plochy a nádvoria 2046 m2, zapísaná na liste vlastníctva číslo 1, a to učebňa číslo 11, nachádzajúca sa na prízemí v budove základnej školy s materskou školou Štefana Náhalku, ulica Štefana Náhalku číslo 396/10 05940 Liptovská Teplička o výmere 60 m2 a časť nehnuteľnosti vo vlastníctve obce Liptovská Teplička v spoluvlastníckom podiele 1/1, nachádzajúca sa v katastrálnom území Liptovská Teplička na pozemku registra KNC parcelné číslo 9, druh pozemku zastávané plochy a nádvoria 313 m2 v budove alokovaného pracoviska základnej školy s materskou školou Štefana Náhalku, ulica Uhlárová číslo 185/2 05940, zapísaná na liste vlastníctva číslo 1, a to učebňa číslo 4, nachádzajúca sa na prízemí budovy o výmere 50,4 m2 a učebňa číslo 4, nachádzajúca sa na prízemí budovy o výmere 62 m2. Pre účely výučby základnej umeleckej školy nájomcovi základnej umeleckej školy ulica Hlavná 143/40 05938 Štrba IČO 378 76546 od prenajímateľa základnej školy s materskou školou Štefana Náhalku, ulica Štefana Náhalku 396/10 05940 Liptovská Teplička IČO 378 76490 na dobu určitú 5 rokov, to je od 1.9.2025 do 31.8.2030 za nájomné 1040 eur lomené rok. Dôvodom hodným osobitného zreteľa je v zmysle článku 15 odsek 2 písmeno C zásad hospodárenia a nakladania s majetkom obce Liptovská Teplička skutočnosť, že ide o prenájom nehnuteľnosti, ktorý prispieje k zabezpečeniu kultúrneho, telovýchovného, osvetového, zdravotného alebo sociálneho rozvoja obce a jeho obyvateľstva. Čiže tak je to zverejnené a treba povedať, že ako povedal prednosta, máme dvojkolové, čiže prvé. Takže tak z výpisu, respektíve z diania pri hlasovaní a v rokovaní bolo jasné, že sa jedno základnú umeleckú školu v Štrbe. Čiže je to písarská chyba, ktorá sa dá opraviť, či už by to bolo pri overateľoch zápisnice, ktorí si prechádzajú túto vec, môže sa stať, čiže nie je to to, že by sme rokovali za niekoho iného, čiže toľko k tomuto. Takže poprosím pánom zapisovateľku, aby troška viac dbala na to, aby sme mali doplnené aj tieto veci. Ďalšie otázky k tomuto? Pani Štrbková. Ohľadom tých zásad odmeňovania. Máme na stránke obce aj vlastne smernice, ZNK, také tieto, neviem, nikdy som to nejak nekontrolovala, že či aj tie smernice alebo tie zásady, ale malo by to tam byť.
zverejnené v aktuálnom vlastne znení, aké bolo schválené. Pozrieme sa na tú 35, už 4, lebo teraz neviem povedať. On treba povedať, veľa vecí sa rieši aj iným spôsobom. Ak by sme vedeli dneska, však otázky sa dajú položiť aj počas predtým, máme tam v rokovacom poriadku aj čas na to, boli by sme kvalifikovanejšie vedeli odpovedať na takéto otázky. Takže, ale to do budúcna. Keď pán Bernard je to prvý, ostatný bol nastavený na takéto veci, takže toľko len. Takže ak nie sú ďalšie otázky k tomuto, poprosím ďalšie bod rokovania, to je správa o kontrolnej činnosti, poprosím vás teda hlasovanie ešte, že berieme na vedomie túto správu hlavného kontrolóra, to je za tento návrh Marušín, Mezovská, Bernarec, Jaroslav Geci, Kondula, Bachneda, Štrbková, Peter Geci, ďakujem. Ďalšie bod rokovania je správa o kontrole činnosti hlavného kontrolóra obce za rok 2024. Poprosím hlavného kontrolóra obce. Pokračovať v súlade s ustanovením paragrafu 18 odsek 1 písmena E zákona o obecnom zriadení je hlavný kontrolór obce povinný predložiť do 60 dní po uplynutí kalendárneho roku správu o kontrolnej činnosti predchádzajúceho roka. V prvej tej časti máte vypísaný výkon kontrolnej činnosti, na čo bol zameraný, koho sa týkal. Potom vlastne, že sa kontroluje v zmysle zákona o finančnej kontrole od paragrafu 20 do 28, kde hlavný kontrolór obce má špeciálne postavenie, pretože pri finančných kontrolách sú väčšinou dvaja zastupcovia pri kontrole. Prvou kontrolou bola kontrola to, čo aj tohto roku podľa zákona 137 z roku 2023 o prevode majetku, ktorý prevyšil 20 000 eur, ani v roku 2023 obec Liptovská Teplička nerealizovala prevod nehnuteľného majetku nad túto sumu, čiže bola spísaná správa. Druhá kontrola bola vykonaná kontrola dotácií. Aj v tomto roku 2023 občianske združenie Infinity Sport Team a základná organizácia Slovenského zväzu zdravotne postihnutých nepoužili poskytnutú dotáciu a vo výške 1600 sa vrátila na účet obce. Taktiež už vlastne boli len vyzvaní na doplnenie formálnych nedostatkov, čo sa týkalo doloženia niektorých dokladov ako prezentné listiny, účtovné doklady, bola spísaná správa. Tato bola kontrola hospodárenia a nakladania s majetkom obce v rozpočtovej organizácii Základná škola s materskou školou v Liptovskej Tepličke, kde vlastne bola kontrolovaná pokladňa a v tejto súvislosti to nie je to, že sa len urobí inventúra a porovná sa s účtovným stavom, ale kontroluje sa súvislosť vlastne so zákonom o účtovníctve, zákon o slobodnom prístupe k informáciám, paragraf 5, kde je povinnosť zverejňovania objednávok, faktúr, zmluv. Tieto veci sa vlastne potom vyhodnocujú. Priložené pokladničné doklady vlastne zodpovedali, boli prefotené, trvanlivosť bola uchovaná. To znamená, že vlastne neboli zistené závažné nedostatky, veci boli zverejňované v zmysle zákona, bola vyhotovená správa. Štvrtou kontrolou bola kontrola dodržiavania všeobecne záväzných právnych predpisov a interných predpisov obce Liptovská Teplička pri sprave dane za auditovanie. Tam vlastne vzhľadom na to, že sa menili zákony v tomto smere a takisto finančná správa pripravila určité metodické usmernenia, tak absentovalo to v našich predpisov, preto boli na závere kontroly aj prijaté opatrenia, ktoré sa týkali týchto vecí. V tabuľkových prehľadoch máte analýzu príjmov za rok 2022-2026, nie je tam nejaký extrémny rozdiel, je to nejak zastabilizované. V tej ďalšej tabuľke máte prehľad výberu dane za ubytovanie, tiež od roku 2022 do 2024, kde v tom tabuľkovom prehľade vidíte, že nie je to nejako rovnomerne, čo sa týka tých odvodov. Tie riadky, stopce, niektorí vlastne majú prázdne, až v roku 2024 si plnili svoje povinnosti, potom sú tam vlastne uvedení aj tí, ktorí vlastne cez internet majú vlastne ponuku ubytované v Liptovskej Tepličke, ale u nás vlastne neboli zaevidovaní. Čiže cieľom kontroly bolo hlavne aj porovnať, že či tá výkonnosť je na tej úrovni, že daň za ubytovanie tí, ktorí platia, vlastne sa aj nejak spätne vracia k ním, či už vo forme propagácie alebo iných vecí.
Ďalej bolo doporučené 4 opatrenia, a to posledné plnenie zákonných povinností v súvislosti s tou aktualizáciou legislatívy, zosúladenie a aktualizovanie všeobecne záväzného nariadenia nášho o miestnych daniach a miestnom poplatku, skompletizovať a zjednotiť evidenciu, pretože v tom zákone boli aj tie povinnosti, že každý poskytovateľ služieb má uviesť, kedy vlastne zahájil túto činnosť, a písomne vyzývať prevádzkovateľov ubytovacích zariadení, aby daň za ubytovanie platili v lehote určenej správcov, pretože vlastne je to kvázi skôr na tej dobrovoľnosti, že kedy ktorý z nich odvedie a nedodržujú sa potom tie lehoty, ktoré sú stanovené vo všeobecne záväznom nariadení. Čiže tieto opatrenia boli prijaté a vlastne do dnešného dňa aj boli splnené. Kontrola vybavovania sťažností podľa zákona 9/2010 o sťažnostiach a vybavovanie petícií v roku 2024 podľa zákona číslo 85 z roku 90 o petičnom práve. Tam som vám podrobne rozpísal tie veci, ktoré vlastne sme realizovali, čiže neboli zistené kontroly a bola vyhotovená správa o kontrole. Potom bola vykonaná kontrola účelnosti a oprávnenosti použitia finančných prostriedkov, ktoré obec vložila do oblastnej organizácie vo forme členského príspevku oblastná organizácia Vysoké Tatry Podhorie. A toto z toho titulu, ako som vám povedal, že vždycky v tom roku hľadám aj oblasti, v ktorej som vlastne nekontroloval. A táto bola jedna z nových. Je to vlastne vo vzťahu k členstvu, ktoré tam máme. Čiže ako viete, platili sme členské, tuším 1500, je tam 1500 a vrátilo sa nám 2000, takže vlastne tá forma spolupráce v týchto organizáciách má prínos pre obec v tom zmysle, že oni aj s tými ďalšími podpornými programami, ktoré robia, tak prezentujú našu obec vo vzťahu k širokému regiónu. Takže v tomto smere takisto bola vyhotovená správa o vykonanej kontrole, neboli tam zistené nedostatky. 8 až 10 to sú kontroly, ktoré mi vyplývajú z kontroly uznesení, boli uskutočnené 3 k 10.6., 4.9. a 31.10. Sú tam tabulkové prehľady vlastne v tej forme, ako sme vraveli, že boli splnené. No a posledná je kontrola vedenia evidencie podnetov a plnenie úloh zodpovednej osoby na účely zákona číslo 54 z roku 2019 o ochrane oznamovateľov proti spoločenskej činnosti a o zmene a doplnení niektorých zákonov. Čiže tu nám vlastne nebolo žiadne podanie v roku 2024 a moje skúsenosti aj z iných mojich obcí je také, že tento zákon sa vlastne v praxi vôbec nevyužíva. Čiže ďalší výkon iných odborných činností, tak to sú vlastne odborné stanoviská k záverečnému účtu za rok 2023, správy o kontrolných činnostiach obce za rok 2023, návrh plánu kontrolnej činnosti na druhý polrok 2024, správy o vykonaných kontrolách, vzhľadom na to, že kontrolór je povinný na najbližšom obecnom zastupiteľstve podávať správy o vykonaných kontrolách, návrh plánu kontrolnej činnosti na prvý polrok roku 2025, odborné stanovisko k návrhu rozpočtu obce Liptovská Teplička na roky 2025 až 2027. No a ostatná činnosť vlastne, to sú príprava materiálov, účasť na zasadnutí obecného zastupiteľstva obecnej rady, hoci my tú obecnú radu nemáme, čiže to je omyl. Účasť na vybraných zasadnutiach stálych komisí, tak to je väčšinou finančná komisia v prípadoch poskytovania dotácií, kde zistíme, že či boli správne zúčtované. Potom konzultácie pri vypracovaní všeobecne záväzných nariadení obce a interných smerníc, na účasť na vzdelávacích podujatiach a získavanie osvedčení, kde vlastne by som povedal, že každoročne som preverovaný pri oblasti kybernetickej bezpečnosti, GDPR, a vlastne aj 54 o oznamovaní oznamovateľov. Čiže záverom odporúčam zobrať na vedomie správu o kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce Liptovská Teplička za rok 2024. Ďakujem. Ďakujem. Otváram rozprávu. Pán Geci, Peter. Ja sa chcem opýtať, v rámci toho prehľadu výbere daní z ubytovania vieme, kde je ten problém, že nemáme podchytených všetkých tých, ktorí ubytujú a platia a sú prihlásení do toho systému a platia tie dane. A tu bolo spomenuté, že písomne vyzývať prevádzkovateľov ubytovacích zariadení. Tak len či to už obec koná, či to už máme ako aj plnení, alebo to je len v rámci odporúčacieho charakteru teraz? To sú v rámci odporúčacieho, oni prijali vlastne tie veci.
Pripravila sa kompletizácia, lebo vlastne sme konzultovali tie veci, ako by to malo vyzerať, lebo vlastne každá tá podnikateľ, ktorý bytovala, by mal mať kvázi akože osobný spis, v ktorom sú vlastne založené, kedy zahajú túto činnosť, oznamovanie vlastne tých povinností, ktoré má on povinný oznámiť, ukončenie prevádzky alebo zmenu majiteľa alebo splnomocnenca, ktorý bude platiť tú daň. Čiže to sú všetky tie povinnosti, ktoré vyplývajú pre ňo. No a z toho titulu vlastne, keď my si opravíme, my v Urbise máme vlastne aj daň za ubytovanie a je potrebné zase s informatikmi toto riešiť, aby to bolo v takej podobe, ako my to potrebujeme, pretože tí informatici to spracovali kvázi tak, jak je to na daň z nehnuteľnosti. Im išlo len o to, aby boli registrované tie vybraté sumy, hej, a tie ich povinnosti, ktoré sú zo zákona, ale nie je to tak široké vedenie, ak my to potrebujeme, že tam je potrebné nahlásiť počet lôžok, hej, ktoré majú, potom je tam potrebné ako viesť tú evidenciu kníh ubytovaných, tam sú stanovené tie povinnosti, ktoré musia byť. Ďalšie, že musia vlastne byť zabezpečené potvrdenia, ktoré vlastne musia mať k dispozícii správcovi dania aj po rokoch, aby mohol spätne kontrolovať, čo si myslím, že ľudia na to zabúdajú, väčšinou to dávajú cez príjmové pokladničné doklady, že zobrali peniaze za daň z ubytovania. Takže všetky tieto veci sa vlastne pripravujú tak, aby sme vlastne v tej ďalšej sezóny mohli vlastne zahájiť taký pilotný program už v tom ponímaní, aby sme mali ten lepší prehľad a tým pádom aj vedeli pôsobiť v tomto smere na zvýšenie tohto poplatku. Čiže späť k otázke, obec ešte len bude vyzývať tých občanov, ktorí podnikajú a ubytovajú? No to práve, že som chcel zabezpečiť, aby to bola databáza tých mailových adries, kde vlastne jednu správu sa pošle naraz všetkým pred začatím sezóny. Hej. Upozornením na to, že lebo každý poskytovateľ tejto služby má na našej webovej stránke všeobecné záväzné nariadenie a tam sú jeho povinnosti. Ale aby sme my vlastne vykonali takú osvetu, tak sme si zobrali na seba, že vlastne aj to oznámenie sa im zašle, aby si uvedomili, že naozaj to aj kontrolujeme. Okay. Ďalšie otázky? Ja som mal to isté, takže... Pán Bernárec. Ja by som chcel ešte pána kontrola upozorniť, že sme v závere roku 2024 schválili rozpočet obce, kde sú zle vyčíslené výdavky. A uznesením 88, my sme potom obecné zastupiteľstvo uznesením 88 dalo na vedomie jeho správu, kde to odporúčil schváliť. Tie výdavky sú zle vyčíslené v kapitole, trošku týmto nájdem. Takto, pán poslanec, poviem, že je to treba dať písomne a pozrieme sa na to, lebo takto ako z hlavy hovoriť po takom období je ťažké. Tak si to aspoň poznačte. Áno, jasne. Čiže v prodané bývanie sú zle vyčíslené výdavky. Namiesto sumy 10 259 tam má byť suma 10 209. Tak je to len 50 € chyba, ale potom tá chyba sa prenáša všade ďalej, do celkových výdavkov a aj v podstate do toho hospodárskeho výsledku obce. Sa prejaví všade. Len tejto súvislosti vlastne zodpovednosť za tieto čísla preberá ekonom. Ja sa vyjadrujem vlastne k záverečnému alebo návrhu rozpočtu, ktorý mi predložia ako návrh. Ja nesledujem vlastne účtovníctvo konkrétne v Urbise. Tak zase ja by som čakal od hlavného kontrolera, že si ten rozpočet prečíta a skontroluje, či tie čísla sedia. Ja si myslím, že pri sume, keď bude 10 000, ako bolo 58 a 85, teraz neviem presné čísla, keď bolo povedané, sa môže stať písarská chyba. Ja ďakujem, že takú kontrolu máme aj na kontrola, ale ja si myslím, že ekonomka vedie účtovníctvo tak, ako má viesť a že sa niekde stane písarská chyba pri tých číslach, pri tých činnostiach, ktoré robíme. Súvisí to napríklad aj s tým, čo sa pýtal alebo pán Gejce, alebo pán Bachmeda. Celá tá činnosť, ktorá nebola vykonávaná, bola vykonávaná zákona, ale nie až tak dosť, lebo nemali personálne prepojenie. Tým, že sme prijali ďalšiu pracovnú silu, ktorá vlastne odbremenila pracovníčkov, ktorá má teraz dane a mzdy a tak ďalej, sa presne efektívnejšie vynakladajú tie prostriedky, ale vieme efektívnejšie vyťahnuť. A to je všetko v spolupráci. Aj tá kontrola bola zámerne robená na to, ako to urobiť, aby sme do budúcna. Čiže mne sa dá, že už sme tady vlastne posielali týmto
a niektorí, ktorí sami povedali, oni zabudli na to, takže už sa to dáva. Ten rok 2025, ten ďalší rok už pôjde v tomto novom systéme, ktorý máme pripravený. Čiže každá kontrola je na to, aby sme my niečo robili. Čiže aj tvoje upozornenia, ktoré tu rozprávaš, sú pre nás dobré, pretože vieme, že dobre je tam, treba to dať, urobíme, budeme sa s tým zaoberať. Či to bude presne tak, ako rozprávaš ty, alebo to bude tak, ako to už my zvážime po okolnosti, pretože sme samospráva a v maximálnej možnej miere vychádzame, aby boli jednoduché, účelné a praktické veci. Len mali dodatok k tomu ešte, lebo tá chyba sa potom prenáša všade. Už sme schvaľovali dvakrát rozpočtové opatrenie a stále tam tá chyba je. Teraz budeme schvaľovať tretie rozpočtové opatrenie a stále tam tá chyba je. Hej. Čiže stále štvrtýkrát budeme schvaľovať tú istú chybu. Hej. Čiže preto treba otraviť čím skôr. Preto som to povedal teraz a nepísal som kvôli tomu. Dobre, ale trvá takéto veci. To je to, čo vlastne našúvame pracovné stretnutie, ale to budeme rozprávať ďalej v rámci komisie, ale ďakujeme za informáciu. Ešte mám jednu otázku. Sa chcel ešte pána kontrolóra opýtať, že či po tých kategóriách uznesení prijaté, splnené a v plnení ešte vedujeme aj takú kategóriu, ktorá by sa volala napríklad nesplnené uznesenia. Keby sa vyskytlo, tak by sme dali. No máme takú kategóriu? Nie, lebo väčšinou sa uznesenie také zruší alebo zmení. Pán kontrolór, ja vám dám jedno uznesenie. Áno. Nemusíte mi hneď odpovedať, stačí na budúcom zastupiteľstve, ktoré v dnešnému dňu nie je splnené. Jedná sa o uznesenie z roku 2017. To znamená, že 8 rokov je to uznesenie nesplnené. Ale on je stále v plnení. No, určite nie je v plnení, pán kontrolór. Veď ešte aj na minulom roku sme sa rozprávali o tom, že sa vykupujú pozemky. Pokiaľ viem. Potrebujeme sa na to a dáme odpoveď potom. Potom ja mám lepšie informácie ako vy, lebo to uznesenie nie je splnené a ani sa nedá splniť už. Pán kontrolór berie na vedomie, pozrieme sa na to, dáme informáciu v rámci kontrolnej činnosti. Nám to vysvetlí. Áno. Ja by som to vysvetlil už teraz, ale počkáme si na jeho vysvetlenie. Dobre, tak ďakujeme. Ešte mám jednu výhradu. Ja keď som sa pripravoval, tak som si pozrel aj staršie nejaké záznamy. No a myslím, že sme ešte porušili zákon o obecnom zriadení ešte v roku 2022. Konkrétne. Pán kontrolór, snažíte si to? Píše si. Čiže porušili sme paragraf 25 odsek 7, keď obec nezverejnila odmenu poslanca, ktorý zastupuje starostu obce. Ja som si pozeral aj uznesenia inde, takže tam to bolo, potom som si pozeral u nás a my to nemáme zverejnené. Čiže tiež by to trebalo dať do poriadku. Napíš si, dáme vedieť. Mám poznačené. Rozmýšľam, či to nemáme v zásade o odmenovaní poslancov. No ale tie tiež nie sú zverejnené. Dáme odpoveď tak, ako bol napísaný. Ďakujem. Ďalšie otázky? Ideme ďalšom udrokovaní, najskôr ale berieme na vedomie, hlasujeme teda za správu kontrolnej činnosti hlavného kontrola obce za 2024, kto je za. Marušín, Mezovská, Jaroslav Gejci, Kondula, Bafleda, Štrbková, Peter Gejci, kto je proti, Bernárec, ďakujem. Ďalší bod rokovania je správa o činnosti jednotlivých komisí obecného zastupiteľstva za rok 2024. Poprosím najskôr predsedničku komisie pani Štrbkovú. Čo? Správa o činnosti. Správa o činnosti Komisie výstavby a životného prostredia za rok 2024. Z dôvodu vzdania sa funkcie predsedu Komisie výstavby a životného prostredia inžiniera Juraja Smolára sa na zasadnutí obecného zastupiteľstva dňa 24.4.2024 konala voľba nového predsedu komisie, ktorým sa stala Anna Štrbková. Komisia výstavby a životného prostredia sa v roku 2024 stretla celkom 4 krát. 19.2.24 pod vedením inžiniera Juraja Smolára, 6.5.24, 4.9.24 a 6.11.24 pod vedením Anny Štrbkovej. Píšem taký súhrnný program zasadania komisii.
kde sme poďakovali odstupujúcemu predsedovi za činnosť. Ďalej členovia komisie a prítomní poslanci sa dohodli na vyhlásenie a usporiadanie čistenia verejných priestranstiev v obci dňa 18.5.24, na ktorom sa spolu podieľali občania obce, technickí pracovníci obce, poslanci, členovia telovýchovnej jednoty Tatran. Títo všetci urobili úctyhodný kus práce. Upratovala sa kufajka, renovovala sa kríž, plot pri kríži, v strede obce čistili sa rigoly. Pomocnú ruku podali aj žiaci 9. ročníka základnej školy, ktorí s občianskym združením Harmónia upravili okolie domu smútku. Bola to taká vlastne sprostredkovaná aktivita. V júni bol zverejnený oznam a výzva na kosenie pozemkov na pivniciach, čo sa však nestretlo s pozitívnym ohlasom a ústretovosťou majiteľov pivnic. Opakovane sa riešilo parkovanie osobných motorových vozidiel pri Americkom kríži. Bolo oslovené lesné pozemkové spoločenstvo, keďže je to ich pozemok, ktoré už v minulosti malo vybudovať zábrany proti parkovaniu, avšak doteraz k tomu nedošlo kvôli pracovnej vyťaženosti a urgentnejším činnostiam. V obci je zriadená aj miestna občianska a preventívna služba. Žiadali sme o aktívnejšiu spoluprácu, hlavne čo sa týka voľne pohybujúcich sa psov po obci, parkovania na trávnatých plochách a chodníkoch. Pracovníci miestnej občianskej a poriadkovej služby však majú obmedzené kompetencie. Zisťovali sme, v akom štádiu je proces výkupu pozemkov pod cestu na Koliesku, vzhľadom k tomu, že projektovú dokumentáciu pripravoval nebohý inžinier Stanislav Sikor a nie je dostupná, je potrebné vypracovať novú projektovú dokumentáciu. Taktiež došlo k zmenám vlastníkov nehnuteľností, s ktorými obec komunikuje. Toto vlastne je teraz už v riešení. V rámci eliminácie nelegálnych skladov bolo navrhnuté aj jesenné upratovanie okolia Kufajky zo spolupráce terénnych technických pracovníkov obce a pracovníkov aktivačných činností, ktoré prebehlo v mesiaci október. Poslanci upozornili na potrebu rezať konáre stromov na cintoríne, opravu priliačených chodníkov, likvidáciu krížov zo starých hrobov. Inžinier Juraj Smolár pripomenul návrh realizácie odstaviska na autobus pred rodinným domom pána Štefana Smolára. Toto je však potrebné odkomunikovať so všetkými dotknutými osobami. Obyvatelia ulic Rastocká a Pilisko opakovane upozorňujú na chov veľkého počtu psov v rodinnom dome číslo 16. Obec vyčerpala všetky kompetencie, ktoré v tejto oblasti má, avšak aj naďalej sa problémom zaoberá. Pani Štrbková navrhla aktivitu pod názvom Priatky pre ženy, ktoré ovládajú akúkoľvek ručnú prácu alebo majú záujem stretávať sa, vymieňať si skúsenosti a podobne. Aktivita prebieha od 13.11.24 každú stredu a teší sa veľkej obľúbe. Keďže slova tiahnu, ale príklady priťahujú, na podnet niektorých poslancov bol predložený návrh na revitalizáciu parku Regiónu, vybudovanie kvetinového záhonu alebo skalky. Ako aktivitu poslancov začiatkom roka 2025 malo by sa to udiať túto sobotu. V priebehu roka sa komisia vyjadrovala aj k návrhom a zmenám územného plánu obce, k žiadostiam o odkúpenie pozemkov vo vlastníctve obce priľahlých pozemkom žiadateľov. Každá žiadosť je posudzovaná individuálne podľa objektívnej situácie. 6.11.24 sa členovia komisie výstavby a životného prostredia, zamestnanec stavebného úradu inžinier Bruk stretli ohľadom ohliadky pozemku parcely číslo 1994/3 vo vlastníctve obce Liptovská Teplička. Komisia po miestnej ohliadke navrhuje vypracovať geometrický plán, nakoľko na pozemku sú určité obmedzenia. Liptovskej Tepličke 17.3.25, Štrbková, predseda komisie. Ďakujem. Poprosím druhého predsedu správu o činnosti Komisie pre rozvoj a sociálnu politiku za rok 2024, pána Jaroslava Geciho. Komisia pre rozvoj a sociálnu politiku tvorí traja členovia a predseda komisie. Komisia pre rozvoj a sociálnu politiku sa stretla v roku 2024 5-krát. Bola účastná aj na spoločných zasadnutiach spolu s Komisiou výstavby a životného prostredia, kde spolupracovala na riešení problémov, otázok a podnetov. Komisia sa hneď začiatkom roka zaoberala rozdelením dotácií pre občianske združenia našej obce. Zúčastnili sme sa aj brigády pri kríži v strede obce, kde bolo upravené okolie kríža a aj jarné brigády pri upratovaní obce. Na zasadnutí komisie v júni sa riešilo rozdelenie úloh na podpore slavnosti a kronika. Zasadnutie komisie v auguste obsahovalo okrem iného aj žiadosť o pridelenie nájomného bytu. Komisia v septembri riešila technickú miestnosť pre nájomné byty na zdravotným strediskom, spoločné priestory nájomných bytov, ich drobné úpravy a začal sa aj proces riešenia rezident týkajúceho sa nájomných bytov. Taktiež sa riešili propagačné materiály obce na účely podpory cestovného ruchu, návštevnosti obce a turistického ruchu. A na tomto základe sa vyjednávali vhodné návrhy. Riešila sa aj problematika voľných pohybovcov,
vyšším výskytom líšieb, odporúčanie ohľadom riešenia otázky ekologického dopadu na životné prostredie a kvalitu života v obci za účelom minimalizovať komunálny odpad a skvalitniť životné prostredie na Sviatok všetkých svätých, kde sme o tom informovali návštevníkov jedného miesta formou plagátu. Na komisii bol prerokovaný územný plán obce, navrhované zmeny. Činnosť komisie považujem za veľmi bohatú, členovia komisie boli napomocní a aktívni pri riešení problémov, za čo im chcem aj touto cestou poďakovať. Ďakujem za spoluprácu aj vedeniu obce, pánu starostovi, zástupcovi starostu, prednostovi, kontrolórovi, zamestnancov obce a neposlednom rade poslancom obce. Ďakujem. Otváram rozprávu k tomuto bodu. Máte nejaké otázky navzájom? Ak nie sú. Pán Bernárec. Napadlo, že ešte máme jednu komisiu, tá nedáva správu? Menej pravidelne dáva? To zákona je zverejná správa tam, takže tam sa nerobí. Takže nečíta sa. Treba študovať. Ja chcem poďakovať tiež predsedom, ale aj členom, pretože skutočne nie je práca, ktorá je tu je práca, ktorá sa schvaľuje. Tú prácu vykonáme mimo tohto priestoru, mimo tohto, aby niekto videl, čo všetko sa robí. Podali ste len čas vecí, ktoré, keď máme územný plán, to nebola otázka jedného stretnutia, to bolo stretnutie viacerých a samozrejme ku každej veci, ktorá sa týkala územného plánu, ste sa vyjadrovali, navrhovali ste aj možné riešenia, ktoré boli a ktoré boli väčšinou akceptované, pretože boli to dobré riešenia, tie, ktoré neakceptovali, mali svoje odôvodnenia a to nie tak ako z pohľadu nás, vás ako poslancov, nás ako obce, ale skôr z pohľadu väčšinou Národného parku alebo inštitúcií, ktoré to životné prostredie ochraňujú. Čiže ďakujem aj za tie materiály, ktoré pripravujete na to, aby sme zastupiteľstvo len schvaľovali, čiže tam je to gro práce. Preto je aj to, že máme niektoré veci, ktoré súvisia body rokovania, nepýtate sa interpelácie, alebo všetky veci riešite operatívne. Takisto to je na margu, pán poslanec Bernárec, veľa vecí sa rieši tak, či aj na to pracovné stretnutie, veď nie každý môže prísť, bolo ospravedlnené, akceptujeme to, čiže aj tam sa veci riešia tak, aby sme vedeli veci rozrábať dopredu, vieme pripraviť materiály a skutočne hľadáme riešenia tak, aby sme čo najefektívnejšie užívali aj čas, tento čas, ktorý tu máme, ale aj tú prácu, ktorú máme, pretože máte svoju prácu, nie ste tu len na plný úväzok, ale tým, že veľa vecí sa komunikuje telefonicky, ústne, osobne sa príde a tak ďalej, sa veľa vecí rieši za pochodu. Čiže ďakujem vám všetkým za vašu prácu v rámci komisie. Dám teda hlasovať, poprosím návrhu komisie, aby prečítal návrh uznesenia. Teda. Uznesenie číslo 23/4/2025. Obecné zastupiteľstvo Liptovskej Tepličke berie na vedomie za a správu o činnosti komisie výstavby a životného prostredia za rok 2024 a za b správu o činnosti komisie pre rozvoj a sociálnu politiku za rok 2024. Kto je za tento návrh uznesenia? Marušín, Mezovská, Bernárec, Jaroslav Geci, Kondula, Bafeda, Štrbková, Peter Geci. Ďakujem. Ďalšie bod rokovania je interpelácia poslancov. Tam tie interpelácie poslancov nebolo dané žiadne interpelácie, čiže budeme pokračovať ďalej. Poprosím, pán Bernárec. Ja som posielal, pán starosta, na adresu starosta Liptovská Teplička. Som posielal 3 interpelácie, to je ako je to napísané v rokovacom poriadku. Že nedošli? Ospravedlňujem sa, ak došli, lebo v posledných 2 týždne som mal dosť pracovné nasadenie, nečítal som maily a hlavné maily, preto už všetci vedia, že majú písať na sekretariat. Ak k tomu došlo, tak je to moja chyba. Odpovieme, keď tak na múce. Poprosíme, aby sme dali zapisovateľke, zapisovateľka nech ich zapíše. Dobre, súhlasím, môžu počkať. Poprosím, aby zapisovateľka mala tieto interpelácie. Ďakujem. Ďalšie bod rokovania, poprosím, zavolajte ekonomku obce. Tak ďalším bodom je rozpočtové opatrenie číslo 3 roku 2025. Poprosím ekonomku obce pani Ivanovú. Pani poslankyne, páni poslanci, predkladám vám návrh rozpočtového opatrenia číslo 3
na rok 2025 v príjmovej časti sú navrhované úpravy v súvislosti so zostatkom nedočerpaných dotácií z roku 2024 a zostatok finančných prostriedkov na potravinovom účte v školskej jedálni. Príjmy by sa tak upravili o sumu 34 205 eur. Vo výdavkovej časti sú navrhované úpravy vychádzajúce z týchto príjmov a ešte ďalšie presuny. Celkovo pri bežných výdavkoch by došlo k navýšeniu o 39 092 eur a pri kapitálových výdavkoch by došlo k zníženiu o 4 932 eur. Ešte vám chcem dať do pozornosti, že pôvodne schválené čerpanie rezervného fondu na nákup pozemkov by sme upravili s tým, že na nákup pozemkov by sa znížilo o sumu 13 439 a táto suma by bola použitá na projektové dokumentácie a na dofinancovanie havarijného stavu strechy základnej školy. Po tejto úprave by bol prebytok rozpočtového hospodárenia 520 eur. Ďakujem, otváram rozpravu k tomuto bodu rokovania. Máte otázky k tomuto? Pán Vernarec. Ja sa chcem opýtať, že aký bol dôvod toho, že budeme mať jednu opatrovateľku menej? Poprosím pani ekonomku. V podstate, bohužiaľ, klienti zomierajú, takže momentálne nemáme požiadavku, že by sme potrebovali opatrovateľku, takže sme nútení teda aj prepúšťať a momentálne máme aj 2 opatrovateľky dlhodobo na PNK, takže tým pádom sa tam ušetria finančné prostriedky na mzdy, ktoré môžeme použiť na iné bežné výdavky. Ale ten stav opatrovateľiek, ktorý máme teraz, je na to, čo požadujú naši občania, dostatočný. Treba povedať, že vlastne financovanie je cez projekt. Čiže preto máme takéto financovanie. Pokračujeme ďalej, samozrejme, ak sú ďalšie otázky. Ešte sme sa minule rozprávali o tej oprave strechy. K dnešnému dňu sa to dá považovať za ukončené. Budeme tam navyšovať tých 4932 eur a tá firma má v zmluve pokutu nejakých 520 eur alebo koľko, približne 520 eur na deň za meškanie. Znamená, že som sa pýtal už minulé. Ideme si to uplatňovať, lebo 20 dní znamená, že získame 10 000 eur. Možno, že nie my, asi by sme ich museli vrátiť niekde, odkiaľ sme dostali tých 109. Ale tých 4932 eur, ktoré tu budeme teda dať z rezervného fondu, by sme asi vedeli ušetriť. To je troška iný systém, ale poprosím pani ekonomku, aby vysvetlila. V podstate my vychádzame z vysúťaženej sumy. Vysúťažená suma je tých 113 000, s tým, že 109 000 sme dostali zo štátneho rozpočtu už na sklonku minulého roka a ten zbytok musíme vyfinancovať z vlastných zdrojov. V podstate tam iná možnosť nie je. Takáto suma bola vysúťažená a toto my musíme uhradiť. Dobre, takže ja dávam návrh, že by sme uplatnili tú pokutu. Dávam poslanecký návrh, aby sme si uplatnili tú pokutu, lebo tým získame niečo viac ako 10 000 eur. Ja k tomu poviem, že je tam zmluva a postupí sa v zmysle platnej zmluvy. Už ak je zmluva platná, nemôžete vstúpať do zmluvy. Dobre, ale nejakých 20 dní je to tam v meškaní, takže myslím, že máme právo na to, aby sme si tú pokutu uplatnili. Pán Vernarec, poviem, ako som rád, že veľmi dobre kontroluješ každé slovíčko a tak ďalej. To sú aj písarské chyby a tak ďalej. Čiže som rád, že kontroluješ aj kontrola, že treba každá kontrola je dobrá na to, aby sme robili aj veci dobre. Ale sú veci, ktoré sú právne vzťahu a tie plníme tak, ako je právne. Čiže ak si dobre študoval celú zmluvu, tak by si mal vedieť, čo všetko tam je, ale nevieš. Takže preto rozprávate veci 20 dní a tak ďalej. Môžeme rátať ďalších 40 dní. A čo všetko sa vám robilo a nerobilo v rámci tých vecí, ktoré boli vlastne schválené zmluvne. Čiže my postupujeme podľa zmluvy. Ja som povedal, áno, budeme sankciu, ak bude, tak budeme dávať sankciu. Ale postupujeme podľa platnej legislatívy, ktorá je v zmluve zadefinovaná. Ešte pani ekonomka. Ešte ja by som chcela na doplnenie. V podstate treba prihliadať aj na to, že v akom
ročnom období sme boli nutení túto rekonštrukciu strechy robiť. My sme vo februári v roku 2024 žiadali na havarijný stav strechy. Peniaze nám prišli koncom novembra, čo v podstate chce to ešte nejaký čas na vysúťaženie a s prihliadnutím na to, že sa to robilo v ročnom období v zime, tak tiež by sme mali byť trošku taký solidárni aj voči tej firme, ktorá to robila, pretože bola by to iná situácia, keby to robili v letnom období. Oni v podstate ich dosť brzdilo aj to, aké bolo počasie, takže aj tomu sa museli prispôsobovať. Tak ja to môžem povedať, že firma podniká. To znamená, že oni zmluvili hrubým písmom zvýraznený dátum. Hrubým, naozaj. Je tam iba to 24.3.2025. To znamená, že si boli vedomi toho, čo podpisujú. No a my máme prebytok ročného rozpočtu 500 eur. A tu je teraz šanca získať 10 000 za to, že nikto nedržal termín. Takže na to len upozorňujem a akože ja budem sledovať, ako to dopadne. Či si to uplatníme, alebo nie. Ale si myslím, že 10 000 eur by sme si mali vážiť. A keď je to tam v tej zmluve napísané a tá firma to podpísala. Lebo ak ukážeme jednej firme, že nám nezáleží na termínoch, tak potom žiadna firma nikdy nám nedodrží termín. Pán Bernárec, áno, beriem tvoj názor, že takto rozprávaš, 10 000 môže byť 15 000, môže byť -3, je jedno, aké cifry rozprávaš, ale nebude 10 000. Ja poprosím ešte skôr, ako bude pán poslanec Gecer reagovať, to končím. Ja chcem sa ťa opýtať, keď si čítal tú zmluvu, tak určite si učítal dosť pozorne na to, že si tam prišiel aj k nejakému odstavcu, kde v rámci tejto zmluvy je uvedený aj vyššia moc. A predpokladám, že si podnikateľ a rozumieš zmluvám, čo vyššia moc znamená. Ak nie, tak ti to vysvetlím, že v rámci nejakých nepredvídateľných vecí vstupuje do platnosti tento odsek, kde hovorí, že keď príde takéto počasie, ako vravela aj pani hlavná ekonomka, a rozprávame sa tu o tom, že sme všetci videli, že na tej stavbe nikto tam nestal a nepil pivo a nefajčil, už keď mám byť veľmi expresívny a už to až do takýchto dimenzií hnať. Takže sa robilo vždycky, keď to čas dovoloval. Čiže plne s tebou súhlasím a takisto, keby prišlo k tomu, že tam tá stavba sa nerobilo na nej, nepracovalo, že budeme si uplatňovať určite túto pokutu. Ale keďže všetci vidíme, že aké bolo počasie a že prišlo to naozaj v tom čase, kedy bolo najviac rozobratej strechy, tak predpokladám, že aj ten pán podnikateľ si bude uplatňovať túto vyššiu moc. A je to veľmi jednoducho si zistiť, však v rámci takýchto už ďalších vecí nastupujú právnici a vedia pekne zdokladovať, podľa akých počasia, aké počasie bolo, či bolo to možnosť uplatniť si alebo nie. Čiže ja to doplním ti, že je to super, že všetko kontroluješ a ruku dávam hore už len za to, že tu máme ďalšieho kontrolóra. A teší ma to, len treba to dočítavať a dosledovať aj to, čo tam je napísané v rámci takýchto bodov. Dobre, súhlasím, keď sa mi odvoláva stále na vyššiu moc, tak sa nič neurobí na čas. Ale ja si pozriem, či tam je tá vyššia moc, ak tam je, som spokojný. Ja si myslím, že treba o to povedať na začiatku, keď niečo rozbáme, že by si vedel aj na to argumentovať. Ale to je len do toho, že vyťahne niečo, rozprávaš to ako tu nejak šafárime, úmyselné, to ako rozprávaš, už vieš aj koľko suma má byť, tak, a od nás vyžaduje 100% vedia hneď teraz odpovedať. Ale ja som na to očakal, takže sme na to aj pripravení, v podstate fungujeme, máš na to právo, nikto ti nerozpráva, by sa nerozprával, tak ďalej, takže akceptujeme tieto informácie, ktoré dávaš, budeme s nimi pracovať i naďalej. Ja vám doplním, pán starosta, ešte môžem rozprávať. Dá sa to jednoducho vyčísliť, lebo v tej zmluve je napísané 460 eur bez dane. Nechcem to počítať, ale to bude nejakých 530 eur z daňou. 20 dní, to je 530 x 10 je 5300, to je 10 600 eur za 20 dní. Takže to sa veľmi rýchlo dá vypočítať. Áno, to sa dá vypočítať, pokiaľ budeme rátať 20 dní. Môžeme rátať 5 dní, môžeme rátať 13 dní. Je to tvoj názor, 20 dní rátaš? Preto to hovorím, pretože máme rozpočet obce na tento rok, kde máme prebytok 500 eur. To znamená, že nie sme v dobrej situácii a ak môžeme si uplatniť pokutu 10 000 eur, tak by to pre nás malo byť z hospodárskeho hľadiska zaujímavé. A treba povedať, ak sa spoľahneme na to, že sa niekto odvolá na vyššiu moc, tak samozrejme, že z toho nedostaneme nič. Celý proces je, keby si povedal aj toto, že je tam vyššia moc, nemáš to naštudované, sám si to teraz povedal, a sám si len sa chytil jedného bodu, ale dobre, túto otázku sme už ukončili z našej strany.
Pán Gejci, pán Štrbko. Ja len chcem doplniť, že veľmi dobre si na začiatku povedal, čiže vráťme sa k tomu, čo spovedal som na začiatku. Sú to projektové peniaze, ktoré neušetria peniaze, alebo respektíve neprídu do kasy obce. Keď už aj by sme tam vyššiu moc dali nábok, lebo ja s tebou súhlasím, ak niekto nedržiava niečo a nesplní ten termín z jeho dôvodov, pre nás nepochopiteľných, tak súhlasím s tebou, poďme do toho, aby sme ich pokutovali, aby sme prešli formou tých sankcií, ktoré sú v zmluve uvedené. Ale pokiaľ je tam vyššia moc a pokiaľ sú to projektové peniaze nie naše, tak či tak tie peniaze odídu tam, kde my na nich dosah nemáme. Čiže nebavme sa o tom, či my budeme mať nejakých 10 000, alebo nebudeme mať, lebo ich nebudeme mať nikdy, tak či tak, to sú nie naše peniaze. Čiže ako s týmto, čo som povedal na začiatku, plne súhlasím, že tak či tak tie peniaze, jak si povedal, nie sú naše. Ďakujem, pani Štrbková. No, ja si myslím, že sa na to treba pozrieť tak objektívne. Je to stará budova, neviem koľko má rokov, a každý, kto prerába alebo proste rekonštruuje nejaký objekt starší, vie, že sa mu tam objavia nejaké chyby a nedostatky a že sa navýši aj cena a že sa predĺží aj vlastne realizácia tej rekonštrukcie. A treba byť taký normálny a uplatniť ten svoj taký zdravý rozum, že pokiaľ naozaj vidíme, že tí ľudia tam robili a boli tam nejaké prekážky alebo sa to predĺžilo z dôvodu nejakých nepredvídaných okolností a dáme im za to pokuty, my si myslím, že sme vďační a šťastní, že rekonštruujeme tie budovy, že dostávame ich do takého stavu, aby boli ešte funkčné možno ďalších 60 rokov. A keď budeme uplatňovať tie pokuty, tak si myslím, že žiaden podnikateľ na tepličku nepríde. A jedna vec je, áno, získať nejaké peniaze a druhá vec je získať nejakú tú pridanú hodnotu, ktorá aj napriek tomu, že prídeme možno o 10 000, či prídeme alebo neprídeme, hej, to sú ekonomické veci, ale proste tých pár dní, ktoré sa to pretiahne, deti sa učia, nie, myslím si, že nikde žiaden problém, všetci sú v podstate ako spokojní, takže treba trošičku tak lucidne sa správať k tomu. Ďakujem. Ďalšie otázky k rozpočtu? Ešte jedna otázočka teraz. Upozornil som na tú chybu v rozpočte tých 50 eur, hej, takže teraz budeme schvaľovať rozpočtové opatrenie znova s chybou. A kde je chyba? Poprosím teda aj Kromka aj tu na tak jej povedať konkrétne, ktorú položku sa týka. Je to položka 10. 10, výdavky na bývanie. Výdavky na bývanie. Položka 14. Nemáš to rozpočtové opatrenie, je to v rozpočte. No ale skrátka, prebytok bude o 50 eur väčší ako sa udáva. Ale povedz mi, že ktorá položka, aby som si to vedela pozrieť. Výdavky položka 14, bývanie. Pod programe 14. Tam má byť 10 209. Na otázku poslanca vlastne už eviduje to na kontrolu a vlastne sa pozrie na tú položku, ako tam je a dá sa potom informácia k tomu, aby sme ju upravili tak, ako je potrebné upraviť. Pozriem sa na to, že čo tam je. Taká sčítacia chyba. Dobre, ďakujem teda. Poprosím návrhu komisiu, aby pričal návrh uznesenia. Uznesenie číslo 24/4/2025. Obecné zastupiteľstvo Liptovskej Tepličke schvaľuje za A úpravu uznesenia číslo 90/12/2024 bod C a schvaľuje zmenu účelu čerpania prostriedkov z rezervného fondu vo výške 168 000 takto. Na nákup pozemkov vo výške 154 568 000 eur, na projektovú dokumentáciu a geologický prieskum pozemkov vo výške 8 500 eur, v súlade s paragrafom 10 odsek 9 zákona číslo 583/2004 zbierky zákonov na bežné výdavky, a to na spolufinancovanie výdavkov na odstranenie havarijného stavu strechy dolnej budovy základnej školy vo výške 4 932 eur. Za B rozpočtové opatrenie číslo 3/2025. To je za tento návrh uznesenia. Marušín, Mezovská, Jaroslav Geci, Kondula, Vacheda, Štrbková, Peter Geci. Kto je proti?
Zdržal sa hlasovania Bernarec. Ďakujem. Ďakujem ekonomke pani Ivanovej. Bod 8. Protest prokurátora. Poprosím prednostu Obecného úradu. Dámy a páni, z okresného prokuratúry Poprad bol obci Liptovská Teplička doručený protest prokurátora proti všeobecne záväznému nariadeniu obce Liptovská Teplička číslo 6 z roku 2015 o podmienkach umiestňovania volebných plagátov na území Liptovská Teplička. Prokurátor konštatuje, že všeobecne záväzné nariadenie číslo 6 z roku 2015 je v rozpore so zákonom, a to s ustanovením paragrafu 2 odsek 1 a paragrafu 16 zákona číslo 181 z roku 2014 zbierky zákonov vo volebnej kampani a o zmene a doplnení zákona číslo 85 z roku 2005 zbierky zákonov o politických stranách a politických hnutiach znení neskorších predpisov a paragrafu 27b zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení znení neskorších predpisov a na základe toho navrhuje protestu prokurátora vyhovieť a všeobecne záväzné nariadenie číslo 6 z roku 2015 ako nezákonné zrušiť. Prokurátor v podstate vyčítal vo všeobecne záväznom nariadení číslo 6 z roku 2015 nedostatky, ktoré boli dané tým, že toto všeobecne záväzné nariadenie nebolo aktualizované od roku 2015, pričom zákon sa od tohto obdobia menil a preto sú tam nepresne uvedené pojmy. Niektoré neboli vôbec, napríklad nebolo tam, že sa tam riešia aj voľby prezidenta Slovenskej republiky, takisto niektoré slová, ktoré tam boli, neboli úplné. Čiže na základe toho obec navrhuje vyhovieť tomuto protestu prokurátora a toto predmetné všeobecné záväzné nariadenie zrušiť a schváliť nové všeobecné záväzné nariadenie, ktoré bolo vyvesené na úradnej tabuli obce a teraz všetko. Ďakujem. Je to vlastne kontrola prokurátora, ktorý vykonal pravidelnú kontrolu, tak ako má náš kontrol v rámci svojej činnosti, takže bola vykonaná kontrola v všetkých obciach. Toto VZDNK, každá obec má presne tie isté, alebo väčšine prípadov sú rovnaké nedostatky, ktoré súvisia skôr v rámci pojmológie a že niektoré pojmy boli doplnené, neboli doplnené, taktiež vlastne tým, že sa menil sa zákon, tak vlastne nebolo reflektované podľa týchto termínov a terminológie. Takže aj my sme vlastne pristúpili ku zrušeniu, zrušeniu pôvodného z roku 2015 VZDNK a vlastne teraz by sme schváľovali nové VZDNK, ktoré akceptuje výhrady alebo protest prokurátora s tým, že je zjednodušené, tak ako aj prokurátor uvádza, nemáme kopírovať zákon, čiže tak však budeme robiť mysle zákona, ale to, čo máme my zadefinované, tak je definované v tom novom návrhu všeobecne záväzné nariadenia obce. Otváram teda rozprávu k tomuto bodu rokovania. Pán poslanec Geci, to som sa chcel presne opýtať, že či je to konzultované, že by sa nestalo, že teraz dáme nový VZDNK o tom a zase prokurátor na niečom... Prokurátor nekonzultuje, keď sú VZDNK, prokurátor kontroluje, čiže my sme vlastne na základe... Ale môžem, tak všeobecné záväzné nariadenie bolo vlastne v prostredí ZMOS, máme informačný systém, v ktorom komunikujeme a vlastne na základe odporúčania Združenia miest a obcí Slovenska bolo spracované aj toto všeobecné záväzné nariadenie, lebo to nie je nič nové vymýšľať pre každú obec, je to v podstate to isté, čiže je to v súlade s tým, ako dáva ZMOS odporúčania pre obce. Ok, ďakujem. Ďalšie otázky, pán Bernarec. Ja by som chcel len pripomenúť, že toto VZDNko využívame priemerne raz ročne. Takže od roku 2015, zhruba 10 rokov, 10 krát sme ho použili a teraz nám prokurátor po 10 rokoch povie, že je nezákonné. Preto dávam návrh. Chcem ešte upozorniť pán starosta, že pred predchádzajúcom bode som dal návrh a nedal si o ňom hlasovať. Takže teraz dávam návrh, aby sme hlavnému kontrolovi dali úlohu, aby každého pol roka zahrnul do plánu svojej kontrolnej činnosti kontrolu jedného VZDN, či je v súlade s platnou legislatívou. Ja len faktickú poznámku, že ja predkladám návrh plánu a tam vlastne pri návrhu plánu máte právo ako meniť a podľa svojich potrieb si stanoviť ten plán.
nie je relevantné ako dopredu zaväzovať, lebo mňa môžete zaviazať iba uznesením a to keď schvaľujete plán kontrolnej činnosti. Takže to doplníme to potom. Ešte poprosím, alebo sa vrátime k tej otázke, ten plán, návrh, ktorý si dával predtým. To, čo som zabudol. To bolo k tej pokute, aby sme v podstate uplatnili pokutu. Aby sme tú pokutu uplatnili. Ja len vravím, že tam je zmluvný vzťah. A zmluvný vzťah, takže odpoveď bola na ten návrh. No čiže v podstate, ako môžem upraviť ten návrh, tak aby sme postupovali podľa zmluvy. Dobre, takže vrátime sa naspäť ku tomu rokovaniu, lebo je skutočne, ak bol to návrh, takže... Lebo som pocitil, že nechceme postupovať podľa zmluvy. Nepostupujeme podľa zmluvy, ale dobre, návrh ešte raz poprosím, návrhu komisiu, aby bol napísaný ten návrh, vrátime sa k tomu bodu rokovania, aby sme splnili literu. Poprosím na návrh komisie ten návrh uznesenia. Číslo zmluvy teraz samozrejme neviem, Tam vieme, o čomu sa je. Zmluva sa týka rekonštrukcie strechy, havarijného stavu strechy. A návrh spočíva v tom, že budeme si uplatňovať zmluvnú pokutu za nedržanie termínu. Ale ideme postupovať. Ešte by som chcel povedať, pokiaľ sú živé zmluvy, zastupiteľstvo nemôže vstupovať do týchto zmluv. Štatutár, ktorý vlastne zastupuje obec vo vzťahu k tretím osobám, ten koná a on musí konať v zmysle platnej zmluvy. V tej zmluve ešte, ja si to pamätám, je napísané, že my urobíme faktúru na konci. Táto nám ju urobí, tá firma, a my môžeme krátiť o to. Ale ja vám hovorím o právnom vzťahu, lebo ja čo vám vždy vysvetľoval, obecné zastupiteľstvo a štatutár sú v rovnocennom postavení, čiže jeden druhému nemôžu dávať úlohy. Z toho titulu, pokiaľ je už platná zmluva, lebo tá vznikla na základe nejakého uznesenia, ktoré sa schválilo, na základe toho sa uzatvorila zmluva. A tým pádom štatutár je povinný v zmysle zákona konať, čiže keď zmluva má nastavené také pravidlá, že je tam tá pokuta zmluvná a teda, tak sa uplatňuje, obec ju uplatňuje. Ja nepoznám tú zmluvu, takže tiež si ju musím pozrieť, ale z toho titulu vy nemôžete vstupovať do živých zmluv, ktoré sú už uzatvorené. Dobre, počkáme, ako to dopadne, takže beriem to na výsledok. Dobre, lebo pán poslanec Geci chcel len to, čo som ja na začiatku povedal, že je tam zmluvný vzťah. Jasné, nemôžeme my teraz dať nejaké, vyjadrenie alebo podmienku, že ešte si uplatňujeme, keď je tam tá zmluva platná. Keď sa ukončí vyčísli, urobia sa práce všetky a na základe toho potom môžeme... Takže naozaj to by bolo do živej zmluvy vstup a... Dobre, tak teda poprosím, toto nebudeme riešiť, poprosím komisiu, aby prečala návrh uznesenia týkajúce sa protestu prokurátora všeobecne záväzné nariadenia obce. Uznesenie číslo 25/4/2025 obecné zastupiteľstvo v Liptovskej Tepličke berie na vedomie protest prokurátora proti všeobecne záväznému nariadeniu obce Liptovská Teplička číslo 6/2015 o podmienkach umiestňovania volebných plagátov na území obce Liptovská Teplička. Ďakujem. Kto je za tento návrh uznesenia? Marušín, Mezovská, Vernárec, Jaroslav Geci, Kondula, Bacheda, Štrbková, Peter Geci. Uznesenie číslo 26/4/2025 obecné zastupiteľstvo v Liptovskej Tepličke za A. Ruší všeobecne záväzné nariadenie číslo 6/2015 o podmienkach umiestňovania volebných plagátov na území obce Liptovská Teplička a za B. schvaľuje všeobecne záväzné nariadenie číslo 1/2025 o podmienkach umiestňovania volebných plagátov na území obce Liptovská Teplička. Kto je za tento návrh uznesenia? Marušín, Mezovská, Vernárec, Jaroslav Geci, Kondula, Bacheda, Štrbková, Peter Geci. Ďakujem. Ďalší bod rokovania je začatie procesu zmeny územného plánu obce, dodatok číslo 4. Poprosím predostu. V súvislosti s avizovanými žiadosťami o zmenu územného plánu zo strany občanov a organizácií je potrebná zmena textovej a výrokovej časti územného plánu obce Liptovská Teplička. Podnety na zmenu alebo doplnenie územného plánu môžu výjsť jednak zo strany samotnej obce, ale aj zo strany iných orgánov, štátnej správy a obcí, ako aj fyzických osôb alebo právnických osôb. Obec takéto podnety zbiera a raz za čas môže pristúpiť k vypracovaniu kumulatívnej zmeny alebo doplnku územného plánu, ktoré reagujú na tieto podnety.
Stavebný zákon neurčuje, ako často sa majú takéto podnety vyhodnocovať, ani akým konkrétnym podnetom sa má vyhovieť. Všetko treba ponímať v kontexte vyššie uvedených situácií, v ktorých zákon predpokladá uskutočnenie zmien a doplnenie územného plánu. Schvaľovanie územného plánu je v kompetencii obecného zastupiteľstva a obecné zastupiteľstvo teda schváli uznesením zosumarizované požiadavky na zmeny alebo doplnenia územného plánu. V praxi z došlých požiadaviek obecný úrad vyberie tie, ktoré sú z pohľadu obce a územia realizovateľné a tie predloží na odsúhlasenie obecnému zastupiteľstvu. Po schválení požiadaviek obecným zastupiteľstvom sa začnú samotné práce na zmenách a doplnkov územného plánu. Spracovanie zmien a doplnkov územného plánu je v určitých štádiách rovnaké ako príprava samotného územného plánu. Ďakujem. Ďakujem. V krátkosti, ak poviem, tak v podstate začneme proces, keď teraz schváli, bude tam 30-dňová lehota, ktorá bude vlastne zverejnená, že každý občan, každá organizácia, ktorá má tu nejaké aktivity alebo chce niečo, alebo plánuje niečo v obci robiť, tak si podá požiadavku, bude zasadať komisia, čo budete v podstate všetci a vlastne budeme rozhodovať, ktoré budeme dávať do posudzovania a samozrejme zase ten celý proces cez organizácia, vyjadrenia a tak ďalej, takže budeme absolvovať v rámci rôznych organizácií, ktoré sa vyjadrujú k tým návrhom a odporúčací alebo neodporúčací charakter a tak ďalej a tak ďalej. Čiže len otvárame proces zatiaľ takto. Nejaké otázky k tomuto? Pán Kondula? Už som to pochopil, že začíname akoby ten proces, lebo tu sa odvoláme na nejaký dodatok číslo 4, ja som nevedel, čo to je v tom dodatku číslo 4. To je štvrtá akože oprava územného plánu. Už teraz rozumiem. Ďalšie otázky? Ak nie sú, poprosím návrhovú komisiu. Uznesenie číslo 27/4/2025. Obecné zastupiteľstvo v Liptovskej Tepličke schvaľuje proces novej zmeny a doplnenia územného plánu obce Liptovská Teplička. Kto je za tento návrh? Marušín, Mezovská, Vernárec, Jaroslav Géci, Kondula, Bachleda, Štrbková, Peter Géci. Ďakujem. Ďalšie bod rokovania je bod rôzne, a to doplnenie členov komisie. Poprosím najskôr prednostu obecného úradu. Z dôvodu zvýšenia efektivity práce Komisie výstavby životného prostredia a takisto Komisie pre rozvoj a sociálnu politiku navrhujeme zvýšenie počtu členov, respektíve pri Komisii výstavbe životného prostredia doplnenie, keďže jeden člen komisie, inžinier Smolár, sa vzdal. Čiže počet doplnenia členov komisie ponechávame na návrh obecného zastupiteľstva. Čiže poprosím teda najskôr komisia, ktorej predsednička je pani Štrbková, návrh. Takže na doplnenie členov komisí, za člena do komisie výstavby a životného prostredia navrhujeme poslanca inžiniera Mariana Vernareca a do komisie pre rozvoj a sociálnu politiku navrhujeme za člena neposlanca magistru Janu Nahalkovú. Ďakujem. Pán poslanec, súhlasí s tým, aby si bol členom? Súhlasím. Tu bolo potrebné, aby sme mali vlastne, že môžeme hlasovať. Nejaké otázky v rámci tohto návrhu? Pán Marušín? Janka súhlasí, áno, vyjadrila Bohu, že áno. Čiže ak nie sú, poprosím teda návrhu komisiu, aby prečítala návrh uznesenia. Uznesenie číslo 28/4/2025. Obecné zastupiteľstvo v Liptovskej Tepličke schvaľuje za A. Doplnenie člena komisie výstavby a životného prostredia poslanca inžiniera Mariana Vernareca a za B. Doplnenie člena komisie pre rozvoj a sociálnu politiku magistru Janu Nahalkovú. Kto je za tento návrh? Marušín, Mezovská, Vernárec, Jaroslav Géci, Kondula, Bachleda, Štrbková, Peter Géci. Ďakujem. Ďalší bod je úprava nájmu lekárne. Poprosím prednostu obecného úradu. Dňa 2.4.2025 bola na obecný úrad doručená žiadosť o zníženie nájmu lekárne spoločnosťou Pulsatila, spoločnosť s ručením obmedzeným Slobody 14 Spišská Nová Ves. Vážený pán starosta, vážení členovia obecného zastupiteľstva, obracím sa na vás so žiadosťou o prehodnotenie výšky nájmu za priestory lekárne v budove zdravotného strediska. Rozhodnutie o zmene konateľa a prevádzkovateľa lekárne prišlo nečakane a veľmi rýchlo, pričom nová prevádzka bude odteraz fungovať ako samostatná bez podpory väčších lekárenských sietí či mestských lekární. Navyše momentálne neexistuje žiadna podpora zo strany štátu pre vidiecké lekárne, čo ešte viac zvyšuje finančné zaťaženie prevádzky. Lekáreň je jediným miestom v obci, kde sa pravidelne poskytuje zdravotná a lekárska starostlivosť.
Zároveň v obci neordinuje pravidelne lekár pre dospelých, čo robí dostupnosť lekárenských služieb pre miestnych obyvateľov ešte dôležitejšiu. Veľkú časť pacientov lekárne, približne 70 až 80 % tvoria seniory, ktorí sú odkázaní na miestnu lekárenskú starostlivosť a majú obmedzenú možnosť dochádzať do vzdialenejších zdravotníckych zariadení. Vzhľadom na uvedené skutočnosti si vás dovolujem požiadať o trvalé zníženie nájmu za priestory lekárne, aby mohla aj naďalej plnohodnotne slúžiť občanom a zabezpečovať dostupnosť liekov a zdravotnej starostlivosti obce. V prípade potreby som pripravená osobne prerokovať túto žiadosť a predložiť ďalšie podklady. Vopred ďakujem za vašu ústretovosť a pochopenie. S úctou konateľka spoločnosti Pulsatila, pani Nahoková, magistra. Lekárenské služby a osobitne zreteľné. Ešte poprosíme vlastne tie lekárenské služby, ktoré súvisia, že aké zdravotnícke lekárske služby poskytuje, tak to je vlastne biochemické. Meranie biochemických parametrov a meranie tlaku krvi. Biochemické parametre, CRPčka a podobné veci. Čiže toto je poskytovanie. Treba povedať, že vlastne vlastník Pulsatily tým, ako odôvodnila to pani nová majiteľka, teda SROčky, ekonomicky mu to nevychádza, takže on vlastne upozornil už predtým, ako odišiel všeobecný lekár, že očakáva nejaké ekonomické problémy, ale s tým, že ešte verím, že niečo sa podarí, tak máme tu lekára, ktorý chodí nepravidelne, síce máme tu novú lekárku, urologičku, napriek tomu sa rozhodol ukončiť tú zločinnosť, ponúkol SROčku zamestnankyni, tam má záujem na to, aby fungovala táto služba pre občanov, tak ako to aj definovala, má záujem, aby to bolo niečo pre tepličku dobre, takže my sme rozprávali, aký je nájom, vlastne predchádzajúca firma mala 1090 eur ročne, čiže by sme dali 50% dole, nejakých 545 by bol nájom. Čiže to je tak, aby sme aspoň trocha pomohli, aby mohla poskytovať tú službu, ktorú potrebujeme, aby poskytovala ďalej. Ten návrh sme vlastne prednávali v rámci pracovného stretnutia s komisiou, čiže tam došlo k zhode, pretože máme záujem na tom, aby to bolo funkčné u nás. Vzhľadom k tomu, že ide o zdravotnícky služba poskytovaná v rámci zdravotníckych vecí, tak je možné to schváľovať osobitným dôvodom, osobitným zreteľom, takže vlastne aj to zníženie by sme vlastne schváľovali týmto spôsobom, ale dnes schváľujeme len zámer nájmu priestorov. Samotná výška bude sa schváľovať po splnení tohto uznesenia, keď bude vyvesené vonku. Ďalšie otázky k tomuto modu rokovania? Ak nie sú, poprosím návrhu komisiu, aby prečítala návrh uznesenia. Uznesenie číslo 29/4/2025. Obecné zastupiteľstvo v Liptovskej Tepličke schvaľuje zámer nájmu priestorov v vlastníctve obce v zmysle paragrafu 9a odsek 2 písmeno E zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obci v znení neskorších predpisov z dôvodu hodného osobitného zreteľa. Predmetom nájmu sú priestory miestnosti číslo 21, 23, 24, 25, 31, 32, 33, 34, 35 a 36 o celkovej výmere 109 m2 nachádzajúce sa v budove zdravotného strediska na ulici Teplická číslo 545/14 05940 Liptovská Teplička na parcele číslo 2478 v katastrálnom území Liptovská Teplička zapísané na liste vlastníctva číslo 1 za účelom prevádzkovania lekárne a poskytovania zdravotnej starostlivosti na dobu určitú 10 rokov nájomcovi Pulsatila spol SRO so sídlom Slobody 1395/14 05201 Spišská Nová Ves, IČO 48 165 182 za nájomné 545 eur za rok. Výška nájomného bola určená v súlade s článkom 15 odsek 3 písmeno I zásad hospodárenia a nakladania s majetkom obce Liptovská Teplička. Dôvodom hodným osobitného zreteľa je v zmysle článku 15 odsek 2 písmeno A a písmeno B zásad hospodárenia a nakladania s majetkom obce Liptovská Teplička skutočnosť, že prenájom majetku obce bude podporený všeobecne akceptovateľným vernoprospešným účel a prispieje sa k zabezpečeniu zdravotného rozvoja obce a jeho obyvateľstva. Ďakujem. Kto je za tento návrh? Marušín, Vezovská, Vernárec, Jaroslav Geci, Kondula, Bacheda, Štrbková, Peter Geci. Ďalší bod rokovania je nájom nebytových priestorov a poskytovanie služieb spojených s ich užívaním základnometská škola Štrba. Poprosím prednostu obecného úradu. Dňa 22.1.
na obecnom zastupiteľstve uznesením číslo 8/1/2025 bol schválený zámer prevodu nehnuteľnosti majetku formou nájmu. Tento zámer bol zverejnený na úradnej tabuli a weborovom sídle obce v dobe od 24.1.2025 do dnešného dňa. Predmetom nájmu sú učebne nachádzajúce sa v základnej škole s materskou školou Štefana Nahalku v Liptovskej Tepličke na účely prevádzkovania základnej umeleckej školy s sídlom na ulici Hlavnej v Štrbe. Na dobu určitú 5 rokov, a to od 1.9.2025 do 31.8.2030 za nájomné 1040 eur za rok. Ďakujem. Táto suma bola prejednaná aj s riaditeľom z Úšky Štrba, ktorý akceptuje túto výšku, keďže sme mali nízku niekoľko rokov, takže akceptuje výšku na túto sumu, ktorá je predkladaná vám na schválenie. Otváram rozprávu k tomu rokovania. Máte nejaké otázky? Ak nie sú, pani Medovská. Že keď teraz napríklad do toho 1. septembra sa nám schváli tá Zúška Liptovská Teplička, bude to akože tie deti, ktoré doteraz chodili do toho hudobného odboru, budú chodiť do Štrby, alebo bude tu? Bola debata vlastne, pracovné stretnutie týkalo sa vlastne aj možného schválenia. Čo sa týka detí, tých detí, ktoré teraz momentálne vyučuje pán Uraj, ostávajú v Štrbe a bude vlastne čas pôjde finančný prostriedok nie cez Tepličku, ale však oni majú takisto, budú mať financované cez základnú umeleckú školu Štrba, vyučovať sa bude v našich priestoroch, sa bude vyučovať. To, či nám bude schválené, nevieme ešte, však samozrejme je to na ministerstve školstva a preto vlastne sa budeme zariadovať aj my ďalej a vlastne ďalšie veci tým súvisiace, samozrejme nájom, keď budú tu len tieto a nebudú všetky odbory a budú zastrešovať Teplička, tak všetko sa bude prehodnocovať potom, keď to bude aktuálne. O tom išlo, že by tie naše deti zase necestovali, aby ostali tu. Ďakujem. Čo cestujú deti, tak to sú deti do Štrby, kde hrajú gitaru, ale to bola požiadavka zo strany rodičov, že bol tu učiteľ dohodnutý, ktorý by chodil tu, ale rodičia chceli, aby ich deti chodili do Šuňavy, učiteľovi, ktorý bol tu predtým, takže preto tieto deti cestujú na Šuňavu. Ale to je požiadavka z pohľadu rodičov. Pán Bernárec? Ja som mal tú istú otázku. Dobre, ďakujem. Nie sú ďalšie otázky, poprosím teda návrhovú komisiu, aby prečítala návrh uznesenia. Uznesenie číslo 30/4/2025. Obecné zastupiteľstvo v Liptovskej Tepličke schvaľuje prevod nehnuteľného majetku nájom v súlade s paragrafom 9AA odsek 2 písmeno E zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov z dôvodu hodného osobitného zreteľa. Predmetom nájmu je časť nehnuteľnosti vo vlastníctve obce Liptovská Teplička v spoluvlastníckom podiele 1/1 nachádzajúce sa v katastrálnom území Liptovská Teplička na pozemku registra KNC parcelné číslo 346, druh pozemku zastávaná plocha na dvorie o výmere 2046 m2, zapísaná na liste vlastníctva číslo 1 a to učebňa číslo 11, nachádzajúca sa na prízemí v budove základnej školy s materskou školou Štefana Nahalku, ulica Štefana Nahalku číslo 396/10 05940 Liptovská Teplička o výmere 60 m2 a časť nehnuteľnosti vo vlastníctve obce Liptovská Teplička v spoluvlastníckom podiele 1/1 nachádzajúca sa v katastrálnom území Liptovská Teplička na pozemku registra KNC parcelné číslo 9, druh pozemku zastávaná plocha na dvorie o výmere 313 m2 v budove alokovaného pracoviska základnej školy s materskou školou Štefana Nahalku, ulica Uharova číslo 185/2 05940 Liptovská Teplička, zapísaná na liste vlastníctva číslo 1 a to učebňa číslo 3, nachádzajúca sa na prízemí budovy o výmere 50,4 m2 a učebňa číslo 4, nachádzajúca sa na prízemí budovy o výmere 62 m2.
Pre účely výučby v základnej umeleckej škole, nájomcovi základnej umeleckej škole, ulica Hlavná 143/40, 05938 Štrba, IČO 37876 546, od prenajímateľa základnej školy s materskou školou Štefana Nahalku, ulica Štefana Nahalku 396/10, 05940 Liptovská Teplička, IČO 37876 490, na dobu určitú 5 rokov od 1.9.2025 do 31.8.2030 za nájomné 1040 eur na rok. Dôvodom hodným osobitného zreteľa je v zmysle článku 15 odsek 2 písmeno C zásad hospodárenia a nakladania s majetkom obce Liptovská Teplička skutočnosť, že ide o prenájom nehnuteľnosti, ktorý prispeje k zabezpečeniu kultúrneho, telovýchovného, osvetového, zdravotného alebo sociálneho rozvoja obce a jeho obyvateľstva. Zámer prevodu nehnuteľného majetku bol schválený uznesením číslo 8/1/2025 zo dňa 22. januára 2025 a bol zverejnený na úradnej tabuli a webovom sídle obce v dobe od 24. januára 2025 do 10. februára 2025. Ďakujem. Kto je za tento návrh uznesenia? Marušín, Mezovská, Jaroslav Geci, Kondula, Bacheda, Štrbková, Peter Geci. Kto je proti? Zdržal sa hlasovania pán Vernarec. Konštatujem, že návrh prešiel. Ďalší bod rokovania je nájom balíkomat GSL. Poprosím prednostu obecného úradu. Takže zámer prevodu nehnuteľného majetku na základe žiadosti spoločnosti GLS General Logistics System Slovakia SRO so sídlom v Budči bol schválený uznesením číslo 9/1 z roku 2025 zo dňa 22.1.2025 a bol zverejnený na úradnej tabuli a webovom sídle obce v dobe od 24.1.2025 do 10.2.2025. Uvedená spoločnosť žiada o nájom časti pozemku v výmere 1 m štvorcový za účelom vybudovania a prevádzkovania samoobslužného boxu Balíkova, ktorý slúži k vydávaniu a príjmaniu balíkov, prípadne ďalších služieb definovaných v obchodných podmienkach spoločnosti GLS na dobu 10 rokov za nájomné 5 eur lomené meter štvorcový lomené mesiac, čo predstavuje ročnú sumu 60 eur. Ďakujem. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto bodu rokovania. Cena je taká istá, ako bola vlastne pri pakete, takže je rovnaká cena. Ak nie sú otázky, poprosím návrhu komisiu, aby prečítala návrh uznesenia. Uznesenie číslo 31/4/2025. Obecné zastupiteľstvo Liptovskej Tepličke schvaľuje prevod nehnuteľného majetku nájmom v súlade s paragrafom 9AA odsek 2 písmeno E zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov z dôvodu hodného osobitného zreteľa. Predmetom nájmu je časť nehnuteľnosti vo vlastníctve obce Liptovská Teplička v spoluvlastníckom podiele 1/1 nachádzajúca sa v katastrálnom území Liptovská Teplička na pozemku registra KNC parcelné číslo 1619. Druh pozemku zastávaná plocha a nádvorie o výmere 1 m štvorcový, zapísaný na liste vlastníctva číslo 1 pre účely poskytovania poštovej služby Balíkova v zastúpení spoločnosťou GLS General Logistics System Slovakia SRO so sídlom 96233 Buča, IČO 366-24-942 za účelom vybudovania a prevádzkovania samoobslužného boxu Balíkova, ktorý slúži k vydávaniu a príjmaniu balíkov, prípadne ďalších služieb definovaných v obchodných podmienkach spoločnosti GLS na dobu 10 rokov za nájomné 5 eur na meter štvorcový na mesiac, čo predstavuje ročnú sumu 60 eur. Dôvodom hodným osobitného zreteľa je v zmysle článku 15 odsek 2 písmeno A a písmeno B zásad hospodárenia a nakladania s majetkom obce Liptovská Teplička skutočnosť, že ide o prenájom nehnuteľnosti s malou výmerou a prenájom majetku obce podporuje všeobecne akceptovateľný verejnoprospešný účel. Zámer prevodu nehnuteľného majetku bol schválený uznesením číslo 9/1/2025 zo dňa 22. januára 2025 a bol zverejnený na úradnej tabuli a webovom sídle obce v dobe od 24. januára 2025 do 10. februára 2025. Ďakujem, to je za tento návrh. Marušín, Mezovská, Vernarec, Jaroslav Geci, Kondula, Bacheda, Štrbková, Peter Geci. Ďakujem. Ďalší bod je predaj pozemkov, Ľuboslav Koreň. Poprosím prednostu obecného úradu.
Obecný úrad Liptovská Teplička bola obci doručená žiadosť o odkúpenie pozemku vo vlastníctve obce. Žiadateľmi sú Ľuboslav Koreň s manželkou z Liptovskej Tepličke. Dolu podpísaní žiadatelia. Žiadame obec Liptovská Teplička o odkúpenie nehnuteľného majetku obce Liptovská Teplička, pozemku parcela registra KNC číslo 2655/3 o výmere cirka 30 m2, druh pozemku zastávané plochy a nádvoria v katastrálnom území Liptovská Teplička. Ako dôvod odkúpenia pozemku uvádzame, že predmetný pozemok v súčasnosti z časti užívame na uskladnenie materiálu, ale počas užívania sme ho revitalizovali a udržiavame ho. V budúcnosti ho chceme naďalej využívať na tieto účely. Ďakujem. Ďakujem. Predmetná žiadosť bola súčasťou komisie, kde sa prejednávali aj výška predaja. Poprosím teda predsedničku komisie, stanovisko komisie. Komisia výstavby a životného prostredia navrhuje predaj prebytočného nehnuteľného majetku v vlastníctve obce Liptovská Teplička, pozemka parcely KNC číslo 2665/3 o výmere 30 m2 podľa zásad hospodárenia a nakladania s majetkom obce Liptovská Teplička v prospech Ľuboslava Koreňa s manželkou v sume 10 eur za metr štvorcový. Nakoľko obec pozemok dlhodobo neužíva, je malé výmery nepravidelného tvaru a je priľahlý k pozemkom žiadateľov. Ďakujem. Otváram teda rozprávu k tomuto bodu rokovania s tým, že vlastne chceme sa v rámci debaty a diskusie, tak sa držal vlastne odhad, je tá cena do 30 m2, čiže do mysle zástav máme do 100 m2, môžeme predávať priamo, nemusíme robiť verejnú obchodnú súťaž, takže preto sa ide osobitným zreteľom a cena vlastne taká, ako bola obdobne vedľajšie pozemky, ktoré boli znaleckým posudkom určené. Ak je samozrejme nejaký návrh nie ceny, je to priestor na návrh. Teda otváram rozpravu. Ak nie, poprosím návrhu komisiu, aby prečítal návrh uznesenia. Uznesenie číslo 32/4/2025. Obecné zastupiteľstvo v Liptovskej Tepličke schvaľuje zámer prevodu prebytočného nehnuteľného majetku predajom podľa paragrafu 9a odsek 15 písmeno F zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obci v znení neskorších predpisov z dôvodu hodného osobitného zreteľa. Predmetom prevodu je predaj nasledovného prebytočného nehnuteľného majetku, nehnuteľnosti vo vlastníctve obce Liptovská Teplička, v spoluvlastníckom podiele 1/1, nachádzajúca sa v katastrálnom území Liptovská Teplička a zapísaná na liste vlastníctva číslo 1 ako čas parcely pozemku registra KNC číslo 2655/3 o výmere cca 30 m2, celkovej výmery pozemku 3588 m2, druh pozemku zastávaná plocha a nádvorie, vedený na okresnom úrade v Poprade, katastrálnom odbore, ktorý vznikne odčlenením na základe vypracovaného geometrického plánu predloženého žiadateľmi v prospech Ľubomíra Koreňa a Janky Koreňovej trvalo bytom pod Ubočou 688/5 05940 Liptovská Teplička, občanov Slovenskej republike v kúpnej cene vo výške 10 eur za metr štvorcový. Dôvodom hodným osobitného zreteľa je v zmysle článku 11 odsek 2 písmeno A, písmeno D zásad hospodárenia a nakladania s majetkom obce Liptovská Teplička skutočnosť, že ide o pozemok malej výmere do 100 m2, ktorý obec dlhodobo nevyužíva a ich kúpou obec prispeje k účelnejšiemu využívaniu majetku nadobudovateľov. Ďakujem. Kto je za tento návrh? Marušín, Vezovská, Vernarec, Geci, Jaroslav, Kondula, Bachmeda, Štrbko a Peter Geci. Ďakujem. Ďalší bod je predaj pozemkov Marek Púška, Nikolás Púška. Poprosím prednostu miestneho úradu. V predchádzajúcom období bola schvaľovaná žiadosť dvoch menovaných s tým, že obecné zastupiteľstvo poverilo vypracovaním geometrického plánu. Geometrický plán bol spracovaný, nie je overený ešte na katastri, ale je už spracovaný a na základe tohto geometrického plánu vlastne aj po odporúčaní komisie, ktorá sa týmto zaoberala a má k tomu nejaké stanovisko, môžeme pristúpiť teda k schvaľovaniu žiadosti zámeru. Poprosím teda komisiu.
Komisia výstavby a životného prostredia navrhuje vyhlásenie obchodnej verejnej súťaže na predaj nehnuteľnosti vo vlastníctve obce Liptovská Teplička, pozemok parcely KNC 1994/3 na základe vypracovaného geometrického plánu o výmere 522 m2 v sume 30 eur za metr štvorcový. Ďakujem. Týka sa to pozemku, kde sme vlastne vedľa pozemku, ako je komunitné centrum plánované. Pôvodne bola žiadosť cca 800 metrov, geodet pomeral tak, aby bola zachovaná ochranná plocha v rámci trafa, ochranná plocha v rámci ďalšej komunikácie, v rámci tej bežnej održby, preto vyšla plocha 522 m2. Boli tam dve žiadosti, budeme riešiť parcelu alebo pozemok, nebudeme riešiť dve žiadosti, lebo tak či tak je návrh, aby sa odpredávalo verejnou obchodnou súťažou s tou cenou, ktorá vlastne vyšla počas diskusie v rámci komisie, kde sa zohľadňovali rôzne okolnosti. Tá výška ceny je stanovená ako stavebný pozemok. Otváram teda rozprávu tomuto bodu rokovania. Ja ešte poviem teda, podľa zmysle návrhu komisie je tu odporúčanie formou obchodnej verejnej súťaže, čiže cena je tam, bude, ak by bola, tak by bola stanovená v podmienkach obchodnej verejnej súťaže ako minimálna cena, pretože cenu dá ten, kto má záujem. A vyššia tá je, ktorá sa potom vybere. Samozrejme, toto vlastne bude vyhodnocovať komisia, ktorá bude stanovená. Tak, ako sme to robili v minulosti, takže aj teraz. Postup by bol taký, že podstatne zverejnenie zámeru by sa, ak by toto bolo schválené zverejnenie zámeru formou obchodnej verejnej súťaže, by sa schvaľovalo na ďalšom zastupiteľstve, kde by som ja dovtedy pripravil všetky podmienky a vy by ste potom následne schvaľovali teda podmienky obchodnej verejnej súťaže, ktorá by sa mohla potom spustiť. Pán Bernarec. Ja by som si chcel ujasniť, že záujemcovia o ten pozemok sú dvaja. Štvorákov to je necelých 500, okolo 500. Ten geometrický plán si dali urobiť oni? Nie, ten sme robili zatiaľ my, lebo ďalšia vec sa týka aj našej veci, ale tak to bude vec dohody, lebo tak... Oni využívajú náš geometrický plán. Ale to pôjde do ohrady tam. Sa to cení potom. Ale my sme ten geometrický plán robili na základe ich žiadosti? Nie, my sme geometrický plán na základe žiadosti poslancov, aby sme vedeli identifikovať, kde bude pozemok, koľko bude, keďže to ochranné pásmo my nevedeli mi povedať, koľko bude, a taktiež vlastne už geometrický plán, ktorý bude súvisieť aj s možno budúcou výstavbou miestnej komunikácie, ktorú tam plánujeme. Dobre. Môžem teda, sme boli na mieste a vlastne je tam medza a sme nevedeli určiť, že aká presta vyberá tam, či vôbec tam nejaký pozemok alebo nejaká výstavba nejakého domu by bola vhodná, pretože tam je aj cesta, je tam aj transformátor, čiže tam nejaké to ochranné pásma, tak, takže na základe toho vlastne sme žiadali, aby boli pracovný geometrický plán, aby bola... Tým sa zistilo, že venčo. Tá výmena. Riešime plochu, nie, že koľký sú žiadateľ, lebo je obchodná verejná súťaž. Ďalšie otázky k tomuto bodu nie sú. Poprosím návrhu komisiu, aby prečítala návrh uznesenia. Uznesenie číslo 33/4/2025. Obecné zastupiteľstvo Liptovskej Tepličke schvaľuje zámer prevodu nepotrebného a prebytočného nehnuteľného majetku obce Liptovská Teplička v spoluvlastníckom podiele 1/1 nachádzajúca sa v katastrálnom území Liptovská Teplička a zapísaná na liste vlastníctva číslo 1, a to parcela registra KNC číslo 1994/8 o výmere 522 m2, druh pozemku ostatná plocha, ktorá vznikne odčlenením od pozemku parcely registra KNE číslo 11252/201 o výmere 1982 m2, druh pozemku trvalo travnatý porast na základe vypracovaného geometrického plánu číslo 177/2024 zo dňa 8. apríla 2025, vypracovaného inžinierom Pavlom Basaríkom, geodetom Ludvíka Slobodu 4885/91 05801 Poprad, formou obchodnej verejnej súťaže do vlastníctva fyzických respektíve právnických osôb v súlade s paragrafom 9a odstavec 1 písmeno A zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov. Ďakujem. Kto je za tento návrh uznesenia? Marušín, Mezovská, Bernarec, Jaroslav Géci, Kondula, Bachleda, Štrbková, Peter Géci. Ďakujem. Ďalší bod je nákup pozemkov Eduard Púško a spol. Poprosím prednostu obecného úradu.
Obec Liptovská Teplička má v pláne majetkoprávne vysporiadať pozemky pod cestou v lokalite na začiatku obce Liptovská Teplička za účelom vybudovania miestnej komunikácie. Je to súčasť toho geometrického plánu, čiže pozemky od štátnej cesty smerom na Šuňavu okolo toho pozemku, ktorý sme teraz schválili zámer predaja, sú vo vlastníctve obce, až po pozemky, kde už je vlastne postavené 3 domy. Vzhľadom k tomu, že je záujem aj týchto vlastníkov domu aj pozemkov, aby bola dobudovaná komunikácia aj pred nich a vlastne aby mali prístup všetci prístup ku komunikácii, tak sa dohodlo, že by sme odpredávali alebo odkupovali od pána Daniela Púšku asi 54 metrov, od Eda Púšku 70 metrov, od pána alebo pani Kokijovej, rodine Laskovej 26 metrov štvorcových. Cena je dohodnutá za 1 eurometr štvorcový. Máte nejaké otázky k tomuto? Komisia prejednala tiež takýto návrh, tak poprosím vás o stanovisko komisie. Komisia výstavby životného prostredia prejednala nákup pozemkov od súkromných vlastníkov za účelom vysporiadania pozemkov pre podcestu vo výške maximálne 1 eura za metr štvorcový. Máte otázky k tomuto? Ak nie sú, poprosím návrhu komisiu, aby prečítala návrh uznesenia. Uznesenie číslo 34/2025. Obecné zastupiteľstvo v Liptovskej Tepličke schvaľuje za A. Kúpu pozemkov nachádzajúcich sa v katastrálnom území Liptovská Teplička, okres Poprad. Diel číslo 1 parcely registra KNC číslo 1969/20 o výmere 26 m², druh pozemku trvalý travnatý porast, ktorý vznikol odčlenením od pozemku KNE číslo 8076 o výmere 415 m², druh pozemku orná pôda, zapísané na LV číslo 2592 na základe geometrického plánu číslo 177/2024 zo dňa 8. apríla 2025, vypracovaného inžinierom Pavlom Basaríkom, geodetom Ludvíka Slobodu 4885/91 05801 Poprad od majiteľky Monika Kokijová, rodina Lacková, bytom Teplická 669/87A, Liptovská Teplička 05940, štátna občianka Slovenskej republiky, spoluvlastnícky podiel 1/1. Parcela registra KNC číslo 1972/3 o výmere 70 m², druh pozemku ostatná plocha, ktorý vznikol odčlenením od pozemku KNC číslo 1972 o výmere 945 m², druh ostatná pôda zapísaný na LV číslo 2419 na základe geometrického plánu číslo 177/2024 zo dňa 8. apríla 2025, vypracovaného inžinierom Pavlom Basaríkom, geodetom L Slobodu 4885/91 05801 Poprad od majiteľov Eduard Puška, rodený Puška, s manželkou Alénou Puškovou, rodenou Puškovou, obaja bytom Teplická 670/88, Liptovská Teplička 05940, štátni občania Slovenskej republiky, podiel priestoru na spoločných častiach a spoločných zariadeniach domu na príslušenstve a spoluvlastnícky podiel k pozemku 7279/18425, spoluvlastnícky podiel 1/1. Tomáš Puška, rodený Puška, bytom Teplická 670/88, Liptovská Teplička 05940, štátny občan Slovenskej republiky, podiel priestoru na spoločných častiach a spoločných zariadeniach domu na príslušenstve a spoluvlastnícky podiel k pozemku 4141/18425, spoluvlastnícky podiel 1/1. Eduard Puška, rodený Puška, bytom Teplická 670/88, Liptovská Teplička 05940, štátny občan Slovenskej republiky, podiel priestoru na spoločných častiach a spoločných zariadeniach domu na príslušenstve a spoluvlastnícky podiel k pozemku 7005/18425, spoluvlastnícky podiel 1/2. Gabriela Pušková, rodina Ferencová, bytom Teplická 670/88, Liptovská Teplička 05940, štátna občianka Slovenskej republiky, podiel priestoru na spoločných častiach a spoločných zariadeniach domu na príslušenstve a spoluvlastnícky podiel k pozemku 7005/18425, spoluvlastnícky podiel 1/2. Parcela registra KNC číslo
1974/3 o výmere 55 m2, druh pozemku zastávaná plocha na dvore, ktorý vznikol odčlenením od pozemku KNC číslo 1974 o výmere 281 m2, druh pozemku zastávaná plocha na dvore, zapísaný na liste vlastníctva číslo 1606 na základe geometrického plánu číslo 177/2024 zo dňa 8. apríla 2025, vypracovaného inžinierom Pavlom Basárikom, geodétom Ludvíka Slobodu 4885/91 05801 Poprad od majiteľov Daniel Puška, rodený Puška, bytom Teplická 624/89, Liptovská Teplička 05940, štátny občan Slovenskej republiky, spoluvlastnícky podiel 2/3, Daniel Puška, rodený Puška a Marcela Pušková, rodená Pačajová, obaja bytom Teplická 624/89, Liptovská Teplička 05940, štátni občania Slovenskej republiky, spoluvlastnícky podiel 1/3. Kúpou pozemkov sa zaistí majetkoprávne vysporiadanie pozemkov po cestu v lokalite na začiatku obce Liptovská Teplička. A za B. Cenu pre výkup pozemku za účelom vysporiadania pozemkov po cestu vo výške maximálne 1 € za metr štvorcový. Ďakujem. To je za návrh tohto uznesenia. Marušín, Zovská, Vernárec, Jaroslav Geci, Kondula, Pafeda, Štrbková, Petr Geci. Ďakujem. Zároveň sme vyčerpali všetky body rokovania dnešného zasadnutia. Ďakujem vám za aktívny prístup a prajem vám príjemný zvyšok dnešného večera.